Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Pokračujeme ďalej bodom 5 a to je návrh VZN číslo 4 z roku 2023 o poskytnutí dotácie do mesta. Materiál prekladá Pavel Vudec, projektový manažer. Ďakujem. Na základe teda toho, že ako bola identifikovaná potreba zmeny aktuálneho znenia, takisto to bolo odporúčané hlavnou kontrolórkou jednej zo svojich kontrol, čiže sme sa podujali v rámci mestského úradu na to priniesť nejaký nový návrh prezidentka. V podstate takou najzásadnejšou zmenou oproti aktuálnemu VZN je presun právomoci rozhodnúť o poskytnutí dotácie z osoby primátorky mesta na mestské zastupiteľstvo. Čo sa týka nejakého prerokovania tohto návrhu, tak venovali sa mu dve komisie, komisia kultúra, mládeže a športu a takisto včera komisia sociálnych vecí a bývania, plus ešte text tohoto väzdenka bol konzultovaný na pracovnom stretnutí s poslancami mestského zastupiteľstva. K aktuálne navrhovanému zneniu boli predložené v rámci lehoty pripomienkovania 4 pripomienky. Tieto boli vyhodnotené ako akceptované, plus po limite bola prednesená jedna pripomienka, kde som teda reagoval, že v podstate tak, ako to bolo pripomienkované, tak mám za to, že to znenie aktuálneho rezidenka text tej pripomienky náplňa. Toľko asi z mojej strany. Ak máte akékoľvek otázky, tak nech sa páči, som dispozičný. Ukladám rozpravu. Kolegovia, nech sa páči, pán Vojtko. Ja som chcel vyzdvihnúť prácu pána Hodica, že to bolo veľmi dobre spracované, celkovo sa k tomu postavil veľmi otvorene a bol veľmi ochotný, čo sa týka týchto návrhov. A potom v podstate už len, keď možno, že taká dobrá vôľa z našej strany, alebo teda môžeme to odkomunikovať aj my ako predsedovia komisii asi, že teda je tam zmena len v tej elektronickej forme a potom asi budeme spolu ďalej spolupracovať v komunikácii s tými existujúcimi žiadateľmi. Aj v, to ste asi spomínali, ten formulár a tak ďalej, takže... Áno, dobre, to je možno ďalšia z takých zmien, že v podstate to VZN-ko navrhuje kompletnú administráciu, to znamená predkladanie a schvaľovanie jednotlivých žiadostí o dotácie prostredníctvom elektronického systému. A teda naozaj toto otvára nejaké nové možnosti. Ja som to videl možno aj teraz, keď som chodil na tie jednotlivé komisie, kde som tam nosil tie spisy, hej, a boli teda k nahliadnutiu, kdežto tá elektronická forma naozaj toto umožňuje nejakým jednoduchým umožnením prístupu pre tých členov komisie, čiže by tie podklady oni nemali k dispozícii možno na tom stretnutí alebo kúsok pred ním, ale mali by ich dlhodobo k dispozícii, aké tie žiadosti budú predložené. Ďakujem. Ďalšie otázky, kolegovia. Ak nie sú ďalšie otázky, tak dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecne záväznom nariadení číslo 4 z roku 2023 o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta. Hlasujeme. Ďakujem, všetci sú za, kto nie je proti, nikto nedržal. Ja len vlastne v súvislosti s týmto VZN-kom chcem podotknúť, že čo boli žiadosti dávané minulý rok, teda čo ich komisie posudzovali, tak sa ešte posudzujú podľa starého VZN-ka, takže poprosím zapisovateľov a predsedov, aby doručili potom čas zápisnice, aby sa mohlo ďalej postupovať s tým podľa VZN-ka vlastne kolegovi zastupcovi a mne a kolegovi projektovému manažerovi, aby sme to mohli vyhodnotiť a by mohol pripraviť zmluvy. Zatiaľ by žiadna zápisnica ešte neprišla. Ideme k bodu 6. Je to návrh druhého vydania smernice 64 rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Žarnovici. Materiál predkladá pani Prednoska. Ďakujem. Takže potreba druhého vydania organizačnej smernice 64 rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva vzýšlo hlavne z toho dôvodu, že ste schválili ako poslanci štatút mesta Žarnovica, kde sa teda s týmto štatútom zrušila mestská rada.
V prvom vydaní rokovacieho poriadku obsahovali niektoré ustanovenia a niektoré články slovo teda mestská rada, takže je to upravené tak či tak. V dôvodovej správe máte v podstate všetky tie zmeny odôvodnené, ktoré zároveň aj pripomienky. 30. marca som vám posielala ako poslancov maily návrh, v prípade, ak máte nejaké pripomienky, tak aby ste mi ich poslali. Poslal mi jedine pán poslanec magister Peter Bakoš a ešte reagoval pán Jan Udička, ktorý v podstate nemal pripomienky, súhlasil. Pánové Bakošové pripomienky boli zapracované, niektoré nie, odôvodnenie máte v dôvodovej správe. Taktiež aj na pracovnom stretnutí, ktoré sa konalo 5.6. bol tiež prerokovaný tento návrh druhého vydania a ďalšie pripomienky nevzišli. Ďakujem. Ja otváram rozprávu k tomuto materiálu. Kolegovia poslanci, dnes nepáči, pýtajte sa. Pán Bakoš. Môžem sa spýtať jedna otázka. Tam bolo tých 30 dní, my sa o tom nebavili aj komunikáciu cez mail. Tam si neviete predstaviť nejakú, alebo nejakú hranicu, kde koľko dní by mohlo byť na zverejnenie uznesenia? Nie je to zákonom stanovené. Neviem, či to chcete pozmeňovacím návrhom nejako poslanci zmeniť. Týka sa to hlavne, aby som to ozrejmila, lehoty na vypracovanie zápisnice z mestského zastupiteľstva. Tam to máte aj odôvodnené v podstate, že prečo, môžem to tak shrnúť, že zákon to nikde neukladá takúto lehotu, dokonca ani zákon 211, čiže je tam iba o tom, že zverejní tú zápisnicu, ale ani zákonodarca v tom vyššom právnom predpise neustanoví lehotu, takže navrhovala som teda, aby takáto lehota tam nebola, tak či tak ich hneď po vypracovaní zverejňujeme. Ja by som len doplnila, že na druhý deň sa zverejňujú hneď uznesenia a ide o to, že keď aj spracuje, máme teraz zastupujúcu asistentku, keď aj spracuje zapisovateľka zápisnicu ďalších možno 2 týždne, keď to je 50 strán a detailne je to vlastne overovateľ číta, tak to je ďalšia lehota nejaká, takže tých 30 dní, keď to neukladá zákon, tak čo by sme si mali nejako tak ako uviazať nejaký byť na seba a jednoducho zverejnené sú záznamy v panoráme, takže kto si chce pozrieť zastupiteľstvo, má aj takúto možnosť hneď, možno o 2 dní, tak z toho dôvodu, keďže zákon nám to neprikazuje, neukladá, takže ideme podľa zákonom stanovených pravidiel. Ďalšie otázky? Ak nie, uzatváram rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje návrh druhého vydania organizačnej smernice 64 rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva Žarnovici. Hlasujeme. Všetci sú za, kto nie je proti, aby sa nezdržal. Pod bodom 7 máme zmenu rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 5 z roku 2023. Materiál predkladá vedúca ekonomického oddelenia inžinierka Škodová. Vážení poslanci, ja som vám dnes rozdala na stôl úplne najaktuálnejšie rozpočtové opatrenie. Toto rozpočtové opatrenie som už viackrát vám posielala aj mailom, lebo ten rozpočet, viete sami, že je živý dokument a stále sa menia nejaké ukazovatele, alebo aj prichádzajú finančné prostriedky na úrad, o ktoré sme žiadali. Z toho dôvodu teda chcem, aby bola tá plynulosť rozpočtu zachovaná, boli zarozpočtované a zároveň mohli byť aj použité. Včera v neskorších hodinách som sa dozvedela vlastne, že dotácie na energie, ktoré nám boli schválené vo výške 2797 eur, som v dobrej viere dala do podprogramu 7.1 verejné osvetlenie, ktoré som vám aj včera v dobrejších hodinách poslala. Ale bolo mi teda zrejme z toho textu z ministerstva hospodárstva, že je to len vratka za plyn. Z toho dôvodu nemôže to byť v podprograme 7.1 verejné osvetlenie, ale len na podprograme 1.1 podporná činnosť. Fixkou máte aj vyznačené na strane číslo 2, kde robím zmenu oproti tomu, čo som vám poslala včera do obeda mailom. Ďalej vlastne z takej dobrej praxe ukázalo sa, že rozpočtové opatrenie by malo byť schválené nie len textovou časťou, že schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 5, ale pod textovou časťou by malo byť aj celé úplné znenie
číselnom vyjadrení, tak to som doplňala do tých materiálov, ktoré tvoria tú dôvodovú správu. A už teraz konkrétne k tomu rozpočtovému opatreniu. Zarozpočtovávame všetky príjmy, ktoré nám pomaly prišli zo štátneho rozpočtu z Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny na podporu stravovacích návykov, alebo pre základnú školu, napríklad integrácia žiakov z Ukrajiny, dopravné pre žiakov, úsek cestnej dopravy, úsek rozvoja bývania. Teraz konkrétne už boli aj konečne vyúčtované referendum z februára 2023. Tieto jednotlivé príjmy upravujeme vo výdavkovej časti do príslušných podprogramov, ktorých sa vecne a príslušne týkajú. Ďalej z podprogramu 1.1.5 podporná činnosť presúvame 5200 eur na podprogram 9.2 športové aktivity pre širokú verejnosť vo výške 4000 eur a vo výške 1200 eur pre 9.3 detské športové ihriská na dovybavenie nejakého materiálneho zabezpečenia ihrisk. Na podprograme 5.2 správa a údržba miestnych komunikácií presúvame 4000 eur a 7000 eur na podprogram 7.1 verejné osvetlenie, údržba a spravovanie verejného osvetlenia a podprogram 8.4 zariadenie pre zaujímavé vzdelávanie Centrum voľného času. Ďalej tam presúvame 30000 eur na položku údržba mestských komunikácií a verejných priestranstiev s názvom Mosty. Ide nám o to, že na mostoch nad vodným tokom Klakovský potok sú poškodené aj uvoľnené niektoré časti omietok na betónových konštrukciách. Jedná sa o most pre motorové vozidlá, mosty pre peších a stĺpiky na ulici Dolná. Posledný náter, ktorý bol na nich realizovaný, bol v roku 2001. Udržiavacími prácami nebudeme priamo zasahovať do koryta vodného toku. Tieto finančné prostriedky presúvame z podprogramu 14.2 obnova Horného Kaštieľa. Ďalej, ako som už spomínala, v programe 7.1 na verejné osvetlenie doplňame 4000 eur z dôvodu toho, že už na veľaročnom verejnom osvetlení, okrem Bystrickej a Partizánskej, sa vyskytuje čoraz viac porúch nielen na svietidlách, ale aj na rozvodoch, čo si vyžaduje stále vyššie a vyššie náklady na opravu a údržbu. Na programe 7.1 verejné osvetlenie presúvame 40 000 eur na položku energie. K dnešnému dňu už máme vyčerpaných 110% z rozpočtu, ktorý bol stanovený na základe minuloročného odhadu. Ja rozumiem tomu, že keď sa v decembri 2023 rozpočet pripravoval a dával do zastupiteľstva, tie ceny energií nebolo možné v takej dostatočnej miere a kvalifikovane odhadnúť. A aj keď nakupujeme za tie spotové ceny, ktoré sú tie najnižšie pre trh, tak je to nepostačujúce, čo máme na tomto podprograme zarozpočtované. A konkrétne je to 43 tisíc. Je potrebné na tie energie zvýšiť ten rozpočet na 40 tisíc eur, o 40 tisíc eur. V podprograme 8.8 dotácie športovým klubom a kultúrnym a spoločenským inštitúciám presúvame 5000 eur na rozpočtovú organizáciu Centrum voľného času ako dofinancovanie zaujímavej činnosti detí a mládeže v oblasti športu, konkrétne futbalu. V rámci tohto podprogramu presúvame plusom a mínusom 3150 eur na výdavkovú položku 642 transfery na rekreačné a športové služby z náboženských a iných spoločenských služieb. Výdavky rozpočtovej organizácie Centrum voľného času teda spolu navyšujeme o 12 000 eur o výdavkovej časti z mestských finančných prostriedkov a 1700 eur z vlastných, ktoré si oni vyberú prostredníctvom školného, tie rozpočtujeme aj v príjmovej, aj výdavkovej časti na Centrum voľného času. V mestskom rozpočte presúvame z podprogramu 8.1 kapitálové výdavky pre základnú školu 40 000 eur z dôvodu toho, že boli plánované na kapitálových výdavkoch. Vývoj času aj teda situácie nám ukázal, že aj z dôvodu výkazu výmer nám vlastne ukázal, že na tú rekonštrukciu hygienických zariadení v základnej škole v bloku C
sa jedná hlavne o výmenu obkladu a dlažieb, výmenu zariadovacích predmetov, výmenu poškodených ventilov a stupačiek, čo nemá podľa ekonomickej klasifikácie charakter kapitálových výdavkov, ale bežných výdavkov. Z tohto dôvodu teda presúvame kapitálové na bežné, aby sme mohli začať s realizáciou prác. V podprograme 4.2 nakladanie s odpadovými vodami presúvame 2300 eur na vypracovanie pasportu jestvujúcej splaškovej kanalizácie Žarnovica Parkan z dôvodu, že táto kanalizácia nie je v majetku mesta a je potrebné ju do mestského majetku zaradiť. A z programu 14.2 obnova Horného kaštieľa presúvame tých spomenutých 30 000 eur na tie rekonštrukciu mostov a 40 000 eur na doplnenie finančných prostriedkov na verejné osvetlenie. Tento návrh bol prerokovaný aj na Komisii financií a správy majetku, ktorá bola komisiou vzatá na vedomie a odporúčala predložiť mestskému zastupiteľstvu na schválenie. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu rokovania zmeny rozpočtu. Kolegovia poslanci, pýtajte sa. Inžinier Kmeď. Športový. Presúvame pre centrum voľného času peniaze, dokončíme tento ročník futbalových klubov, ako dokončia, hej, tak ako sa patrí. A tieto peniaze sú aj na ďalší rok, alebo len na dokončenie? Jesenej sezóny. Končí sa v júni alebo maj. Ale to je kalendár. To je mimo to. Že jesená sezóna čo bude? Jesená čo bude, od jesene do konca. Toto pôjde do nového ročníka. Áno, do novej súťaže. Ligový ročník, ale tento rok... A celý ligový ročník, alebo len pol rok zase? Pol rok. Zase sme zobrali len na pol rok. Dobre, koľko je tu klubov? Ale rozpočet sa dáva na tento rok. Rozpočet na budúci rok od ďalšieho roka nám bude čakať to isté. Alebo podľa rozpočtu CVČ. Koľko klubov bude hrať na ďalšiu ročníku? Koľko kategórií? Myslím, že ich tam bolo 5 kategórií. Pani riaditeľka, mohla by si odpovedať, keď ste komunikovali s futbalistami, teraz tých 15 000 zhruba, čo je do rozpočtu ide. Prečítal som si Koľko zostávajú teda hrať ten futbal a tu jeseň? Ešte máte také informácie? V jarnej časti sme mali 6 klubov, predprípravka, prípravka, mladší žiaci, starší žiaci, dievčatá a dorast. Tí ukončia v podstate budúci týždeň jarnú časť a do jesenej časti nám nastupuje len 5 klubov, čiže odchádzajú nám akože dievčatá. Budeme mať len predprípravku, prípravku, mladších žiakov, starších žiakov a dorast. Všetky tie financie, ktoré som vlastne akože predložila, som konzultovala aj s fotbalovým klubom, pretože akože niektoré položky my tam boli neznáme. Takže bolo to všetko akože narozpočtované v rámci najlepšieho vedomia a svedomia tak, aby sme do toho konca decembra mohli ten fotbal vyfinancovať. S tým, že uvidíme, keď budeme pristupovať ako naše zariadenie k tvorbe rozpočtu, ako na tom v podstate akože mestský futbalový klub bude, čiže na základe toho sme si my žiadali, že vlastne oni nemôžu dostať dotáciu, tak sme si to akože žiadali my, no a uvidíme potom, keď budeme robiť rozpočet na budúci kalendárny rok, že či budeme robiť na celý kalendárny rok, alebo už potom po dohode s vami, ako sa to bude akože ďalej financovať. Personálne zvládneme? Personálne obsadenie bude také, že v podstate v pondelok, čo mám posledné dnešné informácie, v pondelok by malo zasadať občianske združenie, kde si zvolí svojho štatutára a prezidenta, ktorým by mal byť nejaký pán, ktorý je fundovaný, čo sa týka futbalu, a mal by trénovať aj žiakov. Manažér mládežníckeho futbalu sa vlastne akože bude, aj teda pán Ratibor Kopčák, ktorý vlastne akože si zobere znovu pod seba celý mládežnícky futbal s tým, že bude trénovať predprípravku a prípravku, alebo to ešte vlastne akože doriešime
do konca a uvidíme, že čo bude s dorastom, že či ešte bude pokračovať pán Káčer alebo nie. Ale máme rozpracované nejaké veci, ktoré v podstate od júna, teda oni v júli majú akože prestávku a od augusta, aby sme začali fungovať tak, ako sa patrí a ako sa má. Myslel som centrum voľného času, či to personálne zvládne. No, nie je futbalový mestský futbalový klub, lebo dobre. Ďalšiu otázku mám, prečo chceme kanalizáciu vziať do majetku mesta? Doteraz bola v ktorom majetku? Nebola zaradená v majetku mesta na ulici Ladislava Osvalda a potom ešte na Petra Jilemnického, to sme mali. Jednoducho, je to kvôli tomuto projektu kanalizácia a čov? Pretože ona bola veľmi, veľmi dávno vybudovaná a zistilo sa pri tom transporte kvôli tomuto projektu, teraz čo tu bol tam pán projektový manažer, že táto kanalizácia, to bolo ešte zasedanie inžiniera pána Vysmeka, tak sa to jednoducho muselo nakresliť a dať do majetku mesta, aby sme im mohli dať vlastne informáciu. Máme to inventarizácia, tým pádom sa môže riešiť ďalej v projekte. Budeme ju odozdávať potom inému vlastníku, alebo ostane v našom majetku? Budujú ju vlastne, aglomerácia ju buduje, teda vodári ju budujú. Ich projekt, toto nie je našich peniazí, to je okolo 13 miliónov. Ale toto je vybudované. Áno, táto sa odozdáva do majetku z tých vodárov. Do majetku mesta je tu napísané. Potrebujeme ju zaradiť do majetku mesta. Ale my musíme ju zaradiť do majetku mesta, lebo bola vybudovaná a potom odozdávame kvôli projektu vodárom. Prevádzkovej, áno. Tie zmluvné vzťahy musia byť vlastne. Pri mapovaní týchto jednotlivých sietí sa zistilo, že táto časť, nevieme prečo v minulosti, nebola navedená do majetku. Chcel som sa vyhnúť v skutočnosti, že čas budeme vlastne my, čas bude vlastne vodárenská spoločnosť a čas ešte neviem. Ďalšie otázky, pani, ja by som ešte možno dodala ohľadom toho financovania MFK pod CVČ, že tieto finančné prostriedky v tom rozpočtovom opatrení, ak schválite, oni nebudú centru voľného času poslané naraz. Myslím, že by bolo najvhodnejšie už potom, keď budeme vidieť v auguste, keď prebehnú jednotlivé zápasy alebo prihlasovanie na zápasy, ako tie výdavky reálne budú a podľa tých reálnych výdavkov postupne tie finančné prostriedky Centru voľného času uvoľňovať. Nebudú mať vplyv na ich rozpočet, ktorý im posielame v jednej dvanástine z mesta každý mesiac, ale budeme ich teda sledovať podľa skutočných výdavkov a potrieb Centra voľného času. Ďalšie otázky k tomuto bodu. Vojtko? Ja by som chcel tie veci vlastne. A čo sa týka rozpočtu, tak ďakujem pánovi Bakošovi, že za jeho komisiu presunul naspäť do Komisie kultúry, športu a mládeže aspoň časť finančných prostriedkov, tým pádom vieme poskytnúť väčšie množstvo finančných prostriedkov formou dotácií pre kluby. A druhé je len konštatovanie, že ma mrzí, že stále uberáme z kultúry až zo športu a zo spoločenských udalostí v meste. A napriek tomu, že máme roky, aké máme, ale už je to tradícia takých 5 rokov minimálne. A tretia vec je tiež len konštatovanie, že si nemyslím, bol som si pozrieť tieto žarnovické mosty, že tých 30 000 vieme premiestovať aj niekde inde momentálne, keďže nie sú v až takom stave, že by to muselo byť tento rok riešené. Vedeli by sme to využiť napríklad na rekonštrukciu rozvodov a podobne na mestskom športovom areáli. Takže ďakujem. Ešte chcela Svetlanka niečo povedať? Ja by som zareagovať krátkosti, že aj v tomto rozpočtovom opatrení do podprogramu 9.2 športové aktivity pre širokú verejnosť dopĺňame 4 000 €, čiže navyšujeme rozpočet a aj tie mosty v prípade, že nie ste s tým stotožnení, je možné vždy dať pripomienku, kde vlastne nám navrhnete, kde, z ktorej položky je potrebné to vziať a na ktorú položku, alebo na ktorý podprogram je potrebné to presunúť. Ja by som chcela len povedať tým mostom, že v roku 2009 sa robili tie mosty centrálne mestskej zóny s tým, že jednoducho, keď si všimneme tie mosty, treba opraviť, pretože keď je ten chodník ako je zmrzlina, tak je celý čierny už a 30 000 je nápočet. Uvidíme, za akú cenu vysúťažíme, lebo samozrejme ideme súťažiť. Jednoducho sa tie proti tak je to nafarbenie, ako je ten popis celý v tom projekte, farba je tam, potom sú tam tie nátery, vode odolné, takže to je jedna vec. A ďalšia vec je, čo sa týkalo
komisie sociálnej, tak to bolo logické, že sa presunuli tie peniaze, keďže tam boli len tri žiadosti, z toho boli dve dôchodcovské, neviem, 500 eur a 305, a potom bola Stefani, ktorá vlastne stiahla svoju žiadosť z toho dôvodu, že už nie podnikala v rámci tohto mesta. Ďalšie otázky k tomuto rozpočtovému opatreniu? Jedna otázka, tie náklady na energie, ktoré taktiež mohli vyzerať do konca tohto kalendárneho roka? Je taký predpoklad? Ja si to nedovolím odhadnúť, pretože ja som vám na ilustráciu aj doniesla vlastne tú jednu faktúru za jeden mesiac, kde vlastne je vidno, že ako tá krivka v jednotlivých hodinách sa posúva, tie ceny energie. Takže nedovolím si to povedať, aj s kolegami zo správy majetku, my sme nad tým teda sedeli a snažili sme sa čo najlepšie urobiť ten kvalifikovaný odhad, ako by som použila teraz tú terminológiu. Ja doplním ešte informáciu, že končina zmluva vysúťaženie spotovej energie do konca júna, bola nová súťaž, kde vlastne tá cena, čo bola predtým 30 eur, je bola tie drobné, tak je 9,40 eur za oto tie hodiny s tým, tá bez DPH. Ide o to, že stále štát má nastavenú takú politiku, že nad 200 eur, jednoducho my máme stále pod 200 eur, takže si nemôžeme uplatňovať nejaké tie refundácie, čo sa týka elektrickej energie. Vrátim sa ešte ku kultúre. Myslím si, že tento rok dosť podujatí robí oddelenie kultúry aj menšieho rozsahu, či knižnica, či samotné oddelenie kultúry. Dni mesta sme presunuli na deň mesta z toho dôvodu aj, že sú rozťahané tie akcie potom na dva dni. Keď berieme aj, že tí stánkari, oni potom nie sú tak akože navštevovaní po tie dva dni, keďže je taký slabší ten piatok, tak sme to dali od rána do večera na toho 9. A nemyslím si, že upratujeme. Vždy sa doplňajú tie financie rozpočtovým opatrením, ako sú peniaze. Guláš Fest budú tie podujatia, ktoré sú naplánované, nie je to, a práve že si myslím, že toho menšieho rozsahu dosť tých podujatí teraz kultúra robí. Toľko z mojej strany. Ešte ja keď sa vrátim k tej kultúre, ja tak by som doplnila, že fakt sa snažíme vytvárať aj spoluprácu a aj s rôznymi občianskými združeniami, napríklad konkrétne teraz členovia z občianskeho združenia Žarnov boli na mestskom úrade, chcú proste spoluprácu pri výročí založenia tohto speváckeho zboru, takže poskytneme im bezplatne priestory v kultúrnom dome. Je veľa takých spoluprác, že aj keď neposkytneme nejaké finančné prostriedky, tak aspoň poskytneme tie priestory, takže ja si myslím, že kultúra fakt sa snaží a robia, čo je vysiela. A pripravujeme ďalšie významné podujatie pre Žarnovice, to je 70. výročie ploché dráhy v Žarnovici, kde dosť finančných prostriedkov vôjde vlastne v rámci zmluvy o spolupráce, lebo tu sú navrhnutí na ocenenie s našim mestským chronikárom a spolupráci so Speedway klubom ľudia, ktorí boli pri tej ploché dráhe a sú ešte žijúci teda na ocenenie, potom nejaké tie medaile, potom samozrejme, klub pozýva tých plochodrážnikov, takže vo športovom klube je pripravené také stretnutie, skoro je to skoro pre 50 ľudí, takže tiež ideme zmluvu o spolupráci, kde budeme tiež spolufinancovať niektoré veci. Takisto, keď bola teda plochá dráha, kvalifikácia Grand Prix, takže hudba v parku bola práve z tohto dôvodu, čo ma trošku mrzí, hej, že nedorazili na tú podpisovú akciu tí plochodrážnici, ktorí mali, ale program tam bol, tiež to financovalo mesto. Takže tých podujatí, aj keď menšieho rozsahu, je dosť. Nech sa páči, otázky k tomuto bodu ešte? Ešte vedúca ekonomického. Ja by som ešte aj to chcela spomenúť, že za maj nám prišli podielové dane 63 tisíc eur, čo som vám aj posielala takú tabuľku. Ten maj je vždy slabší, lebo dobiehajú daňové priznania z fyzických osôb, kedy v maji prichádza daňový úrad alebo finančná správa o vrátky. Ale bol to veľký prepad, naozaj. Tu aj vidno tie verejné financie. A z informácií z MOSu máme podiel na mesiac jún 5,7% z rozpočtu daní z príjmov fyzických osôb, čo bude 143 tisíc eur. Pre vašu ilustráciu alebo pre obraz, mesto potrebuje mesačne 250 tisíc eur na svoj chod, na svoju réžiu.
a vrátanie škôl a školských zariadení, ktorým sme zriaďovateľ. Takže momentálne ideme už z úspor a z vybranej daní z príjmu z nehnuteľnosti. Ďakujem, ďalšie otázky. Inžinier Kmeď. Pani Škodovej teraz načala túto otázku, ale v absolútnej hodnote tých prvých 5 mesiacov ste mali tento rok lepší ako minulý rok. Áno, presne tak, ten index porovnania minulý rok je lepší, áno, ale... Aj ste dosiahli požadovanú priemernú mesačnú hodnotu za 5 mesiacov. Áno, áno, to je pravda, tých 8% sme zatiaľ, ale zase musíme sa pozerať aj na tú potrebu toho mesta, tú danú mesačnú. Dobre, ďakujem. Ďalšie otázky k tomuto bodu? Ak nie sú, uzatváram rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 5 roku 2023, tak ako máte uvedené v tabuľkách v prílohe. Hlasujeme. Dvaja sa zdržali, ostatní sú za, nikto nie je proti. K bodu číslo 8. Uloženie voľných finančných prostriedkov bežného účtu a rezervného fondu na terminované vklady materiál predkladá inžinierka Svetlana Škodová, vedúca ekonomického oddelenia. Ja už len v krátkosti, už aj na minulých mestských zastupiteľstvách som vám spomínala, že uvažujeme o takomto zavkladovaní finančných prostriedkov, keďže záverečný účet bol schválený a finančné prostriedky boli na rezervný fond prevedené. Na rezervnom fonde máme 800 000 eur a jednotlivé výdavkové položky kapitálového rozpočtu pôjdu v takom postupnom slede, tak je možné, aby sme určité finančné prostriedky zakladovali na obdobie 3 mesiacov alebo 4. Rozhodneme sa podľa aktuálnych prepočtov a ešte po porade s kolegami vo výške maximálne do 500 000 eur, ale predpokladám, že to bude niečo medzi 350 a 400 000 eur. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ja len, ak by som chcel podotknúť takú poznámočku, nespravte si naraz jednu sumu, spravte si to v dvoch sumách na nejakom časovom slede. Presne, tak si to aj plánujem. Kvôli titulu, že sa bude ešte upravovať úroková sadzba, možno, že aj malá desatina percenta vám pomôže. Moja predstava je všetko. Niečo na 3 mesiace, niečo na mesiac. Áno, presne tak. Ďalšie otázky, hladí Vojtko. Ja som sa minulý pýtal, či vieme, aké sú tam poplatky na tých. Áno, vidíte, zavolal som vám povedať, prepáčte, áno, žiadne bez poplatkov. Ďalšie otázky, kolegovia. Keď nie, potváram rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje uloženie voľných finančných prostriedkov bežného účtu a rezervného fondu na terminované vklady maximálne do výšky 500 000 eur. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nedržal. Bodu číslo 9 je to návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta Žarnovica na druhý pôrok 2023. Materiál predkladá inžinierka Eva Balková, hlavná kontrolórka. Nech sa páči, máš slovo. Takže plán kontrolnej činnosti na druhý pôrok 2023 som zverejnila spôsobom obvyklým a teda na úradnej tabuľke, teda ako prikazuje zákon o obecnom zriadení. V pláne kontrol som teda uviedla kontroly, ktoré teda som zvážila zaradiť do plánu kontrolnej činnosti a k dnešnému dňu mi neprišli žiadne návrhy na jeho doplnenie. Predmetom kontrol by mali byť jednak kontroly opatrení prijatých na nápravu nedostatkov, ďalej to bude kontrola vybraných povinností pri zabezpečení prístupnosti webového sídla mesta, kontrola dodržiavania zákona o elektronickej podobe výkonu verejnej moci v rozpočtovej organizácii, kontrola hospodárenia vo verejnej, s verejnými prostriedkami v rozpočtovej organizácii, ďalej kontroly opatrení prijatých na nápravu nedostatkov z kontrol, ktoré som vykonala v minulom období a ďalšie činnosti, ako aj odborné stanovisko k návrhu programového rozpočtu na roky 2024-2026 a ďalšie povinnosti, ktoré mi ukladajú iné špeciálne právne predpisy. Takže toľko, ak máte nejaký návrh. Nech sa páči, otvárať rozprávu k tomuto materiálu. Katka? Nemám dva otázky.
ktorej rozpočtovej organizácii plánuje túto kontrolu? V základnej škole, keďže sa týka elektronického výkonu verejnej moci, tak v základnej škole a kontrolu hospodárenia s prostriedkami som zvažovala zatiaľ v jednej z rozpočtových organizácií a to teda, bude to buď základná škola a ak mi zostane čas ešte v základnej umeleckej škole, keďže tam som už dávno kontrolu takéhoto typu nevykonávala. Niečo nejak sme sa hlásili. Bude to záležať od toho objemu a teda aká rozsiahla a náročná teda budú tie ostatné kontroly. Samozrejme, na druhom polroku ma čaká aj prepracovanie smernice o vlastne ako zodpovednej osoby pri zákone na ochranu oznamovateľov proti spoločenskej činnosti, keďže tam sa od 1. júla mení zákon a zároveň so zmenou zákona majetku obci bude mesto pripravovať nové zásady hospodárenia, ktoré teda zákonná dohoda účinnosť od 1. novembra, čiže to bude tiež taká vlastne práca, na ktorej sa pravdepodobne budem podieľať okrem teda vykonávania kontrol. Ďakujem. Moja otázka bola. Ešte ďalšie otázky, Pani Vojko. Neviem, či to je možné dať do toho plánu, alebo ako by sa dalo sformulovať, ale keďže sme mali problémy s tými neuhradenými faktúrami, tak by som trval na tom, aby sme možno že mali nejaký väčší dôraz na priebežnú informovanosť, či už tých subjektov, alebo aj nás poslancov, ak sa to týka už potom nejakých ďalších záležitostí. Neprišli mi pripomienky, nič nebráni. Či to vieme dať do plánu? Nič nebráni tomu, aby to v tom pláne bolo, alebo aby to bolo aj priebežne doplnené do plánu. Viete, tiež mám obmedzené možnosti ako človek, takže... Ja pre doplnenie teraz správa majetku, ja som to už hovorila v januári, som to ja hovorila a potom to aj komisia finančná hovorila, že jednoducho treba prekopať celé vyúčtovanie DEPAK, ktoré sú tam tie faktúry, elektriky, energie, takže sa na tom pracuje. Nemyslím si, že by až taký veľký rozdiel sa, to je z môjho pohľadu, ja som si prešla osobne jednotlivé merania na DEPE, ktorý tam odborne spôsobila osoba, ktorá vyhodnotí, či nie sú nejaké pripojenia, ale keď sa pozeráme na tú energiu, tam ani nie je skôr, tam ide skôr o tie pelety. Keď sme to pozerali, že z roku 2020 bolo 14,2 tóny a za 2021-2022 už 16,2 tóny, že o 2 tóny išli pelety hore s potrebou. Takže toto všetko sa musí prekopať, následne budete kolegovia informovaní, pretože nás to tiež zaujíma, že kde sa stala chyba, alebo kde sa čo deje. A k tomu ešte môžem teda niečo? Nie je problém kedykoľvek, ak vec neznesol odklad, pridať kontrolu kontrolorovi, jednak aj mestským zastupiteľstvom alebo primátorko mesta. V tomto prípade by som sa možno prikláňala k tomu, keďže sa zúčastňujem aj komisii financí, takže mám informáciu aj vlastne z tejto komisie, že mesto teda aj na základe podnetu komisie začalo pracovať na rozbore vlastne tohto financovania a faktúr a teda, že počkať na tie výstupy, ktoré vypracuje mesto a potom následne by ste sa rozhodli, či bude ešte potrebná ďalší výkon kontroly alebo. Je to možné kedykoľvek aj na septembrovom zastupiteľstve dokonca. Ale môžete aj teraz nič tomu nebrániť, môžete sa rozhodnúť niektorú z kontrol vypustiť a nahradiť ju takýmto typom kontrol, je to na vás. Takže dávam do placu kolegovia, radím, či máš nejaký konkrétny návrh, či niečo vypustiť, alebo teda navrhnúť, alebo čo. Keď nie sú ďalšie otázky, uzatváram rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta Žarnovica na druhý pôrok 2023, ktorý tvorí prílog tohto uznesenia. Hlasujeme. Ďakujem, všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Bod číslo 10. Správa hlavnej kontrolky mesta Žarnovica o výsledku kontroly. Predkladá materiál hlavná kontrolka. Nech sa páči. Takže na základe plánu kontrolnej činnosti na prvý pôrok som ukončila predchádzajúce obdobie kontrolu použitia prostriedkov transparentného účtu.
ktoré boli určené na humanitárnu pomoc, na dobrovoľnú zbierku mesto Žarnovica pomoc Ukrajine. Materiály som vám vlastne poslala. V predchádzajúcom období na predchádzajúcom zastupiteľstve mesto predkladalo vyúčtovanie po ukončení tejto zbierky. Mojou kontrolou boli potom následne overené všetky vlastne finančné toky a podklady, ktoré k zbierke a k vynakladaniu prostriedkov z tejto zbierky boli vynaložené a zostatky na účtoch, teda ku dňu ukončenia zbierky súhlasili teda po ako to bolo uvedené aj vo vyúčtovaní, rovnako použitie zbierky bolo v súlade s účelom jej teda realizácie a teda kontrolou nebol, nepoštatujem, že kontrolou neboli zistené nedostatky, bolo odporúčanie z hľadiska toho, že zbierky boli zakupované aj potraviny, tak zostatok potravín zabezpečí teda, aby boli prerozdelené tak, aby nedošlo vlastne k nejakej škode alebo odpisu v účtovnej evidencie z dôvodu uplynutia doby trvanlivosti týchto alerní v účtovaní a v ďalších vlastne sektoroch som nenašla žiadne nedostatky, takže toľko z mojej kontroly. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. Podobia otázky máme. Keď nie je poučené rozprávu, dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontroly mesta o výsledku kontroly použitia prostriedkov transparentného účtu určený na humanitárnu pomoc, dobrovoľná zbierka mesto Žarnovica pomoc Ukrajine. Hlasujeme. Všetci sú za. Nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Prešli sme k bodu 11, kde je výročná správa mestského podniku služieb Žarnovica SRO za rok 2022 a teda predkladá Martin Konto, konateľ mestského podniku služieb Žarnovica SRO. Nech sa páči, pán konateľ. Ďakujem za slovo. Skôr ako začnem, vás poprosím o opravu. Rok je zle uvedený. Návrhu na uznesenie. Tam je 22 a má byť 23. Takže za to sa ospravedlňujem. Dozorná rada pri mestskom podniku služieb SRO na svojom rokovaní 25. mája 2023 preskúmala predloženú riadnu individuálnu účtovnú závierku k 31.12.2022, ako aj výročnú správu za rok 2022. Dozorná rada odporúčila valnému zhromaždeniu schváliť riadnu individuálnu účtovnú závierku k 31.12.2022 a výročnú správu za rok 2022 v takom znení, ako boli predložené na rokovanie dozornej rady. Valné zhromaždenie dňa 25. mája 2023 schválilo konateľom predložený návrh riadnej individuálnej účtovnej uzávierky spoločnosti za rok 2022. Materiál vám bol doručený a v prípade otázok som nachystaný, myslím si. Tak materiál ste dostali kolegovia poslanci pred zastupiteľstvom, tak ak máte nejaké otázky, otváram rozprávu k tomuto materiálu. Je tu pán konateľ, pýtajte sa. Všetkým bolo všetko jasné, nie radím, ešte sa zhlasí. Ja som to nemám informáciu, alebo som možno, že prepočul, že ako je na tomto kompostovisku, čo sa týka, keď si opilujú občania a tak ďalej, lebo nebol som dlhšie možno, že prítomný. Ten projekt je vlastne... Viem, že to padlo, ale to, či sa chystá nejaká náhrada, lebo občania nie sú totožení s tým, jasne, čo teraz funguje. Náhradu očakávame v nejakých projektoch v Európskej únii a zatiaľ nič taká výzva nie je. Rokujeme a vlastne aj na jednej schôdzi s vedením mesta sme rokovali o možnosti, že na zberný dvor občania budú môcť nosiť konáre a aj takisto trávu ako zelený odpad. Samozrejme, je to ešte vo finančných otázkach ešte doriešiť, lebo sme obchodná spoločnosť a zberný dvor sme, že ako vlastne mesto, kto to zaplatí, či to zaplatí občan, alebo zaplatí to mesto, proste to, toto sú. Upratovanie to nazývame, kde vlastne môžu aj konáre,
vyhadzovať, čo vlastne je bezplatné, lebo komunálny odpad, čo je za poplatok, to je komunálny odpad, kuchynský odpad sa neplatí, olej sa neplatia. Toto je ako keby služba navyše, keď je medzi tými obdobiami, ktoré sú vlastne medzi tým jarným a jesenným. Tak sme hľadali riešenia a možnosti, kde taký plat, či využiť tam, kde sa využíva pri jarnom a jesenom, za akých finančných prostriedkov, ako by to bolo riešené, pretože nikto si môže v pondelok, aby mestský podnik nelietal s traktorom poloprázdnym, či dať jeden kontajner veľký na dvor a nejakých tých menších rozmeroch priniesť to tam. To ešte všetko je riešenie, dáme včas informáciu, ale hľadáme riešenia v tomto smere. A môžem sa pýtať, máme nejaký štiepkovač, máme či nemáme? Máme štiepkovač, ktorý vlastne musí byť v rámci EI umiestnený u nás na mestskom podniku služieb. Nie je prednostný, je stacionárny. Ďalší to štiepkov sa potom čo robí? Z toho sa aj kúri do parku. Využíva sa áno. Ďalšie otázky? Dajme tomu v priebehu druhého pol roka, aby sme mohli už prísť nejakým riešením tohto problému, lebo nie všetci občania to stíhajú a nie všetkým to postačuje. Takže či vieme teraz aspoň tento rok im dať nejakú odpoveď? Domov dostali kompostery a viem, že jednoducho tá tráva možno je toho viacej. Čo sa týka sídliska, tam to rieši mestský podnik služieb, keď sa pokosí, ale keď sa mulčuje. Takže je vlastne na mestskom podniku, aby dohodol, čo tie najlepšie podmienky, ako ďalej umiestniť, taký, aby tam zase nebol bordel na tom dvore, že všetci budú nosiť a kedy budú nosiť. Takže je to riešenie, ale určite to chceme vyriešiť. Teraz ani konáre vlastne bude jesenné upratovanie, hej, keď prebehne leto. A tiež sa nemôže stále vypilovať. Možno tie menšie konáre sa môžu, nejaký menší rez, ale vypilovanie stromov môže byť jedno nejaké ako si období. Ďalšie otázky? Keď nie, tak dávam návrh na uznesenie, ukončujem rozpravu. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu mestského podniku služieb Žarnovica SRO za rok 2022. Hlasujeme. Všetci sú za, kto nie je proti, sa nezdržal. Pod bodom číslo 12 máme odvolanie a schválenie člena dozornej rady mestského podniku služieb Žarnovica SRO. Materiál predkladám ja. Ako ste dostali v predložených materiáloch, počas rokovania dozornej rady sa vzdal Pavel Hudec funkcie člena dozornej rady z dôvodu možného konfliktu záujmov. Ide z toho dôvodu, že tým, že teraz tie projekty veľké nejako nerieši iné veci, čo sa týka spolupráci s mestským podnikom služieb, je nápomocný, aby nikto teda nemal pocit, že je členom dozornej rady a môže teda dôjsť ku konfliktu, keď rieši nejaké veci aj ohľadom obstarávania pre mestský podnik služieb. No a navrhnutá bola pani magistra Ivana Vúciová, ktorá teda súhlasila s tým, že teda bola navrhnutá do dozornej rady. Otváram rozpravu k tomuto materiálu, či má niekto iný záujem alebo iný návrh. Keď nie, tak dávam návrh na uznesenie a ukončujem rozpravu. Mestské zastupiteľstvo odvoláva členstva dozornej rady mestského podniku služieb Žarnovica SRO Pavla Hudeca. Trvalé bytom šibeničný vrch Nová Baňa. Hlasujeme. 1 sa zdržala. Ostatní sú za, nikto nie je proti. Ďalší návrh na uznesenie mestské zastupiteľstvo schvaľuje. Tá člena dozornej rady mestského podniku služieb Žarnovica SRO magistru Ivanu Vúciovú, tak ako je uvedené v texte. Hlasujeme. 1 sa zdržala, ostatní sú za. Nikto nie je proti. Pod bodom číslo 13 máme návrhy na počty prijímaných žiakov, detí a návrhy na počty tried škôl a školských zariadení zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica na školský rok 2023-2024. V tomto prvom materiáli má návrhy predkladá pani magistra Žaneta Antalová, materská škola, ulica Andrea Sládkoviča. Pani rektorka, nech sa páči, máš slovo. Ďakujem za slovo. V školskom roku 2023-2024 bude v materskej škole Andrea Sládkoviča v jej alokovaných triedach 8 tried, v materskej škole Andrea Sládkoviča 6 tried, Petra Jilemnického 2 triedy,
Počty detí sú v súlade so školským zákonom 245 z roku 2008. Spolu teda bude 168 detí. 128 detí je umiestnených na materskej škole Andreja Sládkoviča a 40 detí v alokovaných triedách Petra Jilemnického. Počty detí v jednotlivých triedách sú aj na základe rozhodnutia Regionálneho úradu verejného zdravotníctva. To je všetko. Ďakujem za slovo. Všetko? Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Kolegovia, mali ste materiálu tieto návrhy na počty príjmaných detí. Naštudovali ste si, pozerali ste si. Ak máte otázky, pýtajte sa, pani doktorka je tu. Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje počet príjmaných detí do materskej školy ulica Andreja Sládkoviča, Žarnovica, 168 detí a počet tried 8 na školský rok 2023-2024. Hlasujeme. Ďakujem, všetci sú za, nikto sa nedržal, nikto nie je proti. Ďalší subjekt školský je Centrum voľného času, pani riaditeľka, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Takže v našom zariadení v školskom roku 2023-2024 navrhujeme, aby zostali pracovať oddelenia v takom zložení, ako boli, čiže telesná výchova a šport je jedno oddelenie a druhé je oddelenie estetiky a spoločenských vied. Keďže v našom zariadení neexistujú príjmacie pohovory ani teda zápisy, takže v podstate v školskom roku 2023-2024 by podľa našich prieskumov mohlo navštevovať naše zariadenie okolo 200 až 220 členov. Samozrejme, podrobnejší počet členov zájmových útvarov budeme evidovať 15. septembra. Všetko, ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Katka Šutková. Či je potrebné schvaľovať v mestskom zastupiteľstve? Či sme to niekedy schvaľovali? Áno, schvaľovali sme. No aj vidíme, ako štú deti. Áno, lebo to má vplyv potom, keď je centrum také zúška, to má vplyv na finančné prostriedky, rozpočte zase, keď sú porušky, to isté centrum voľného času. Svetlanka? A ja by som chcela ozrejniť poslancom. Zákon o školskej správe ukladá mestu a mestskému zastupiteľstvu, že riaditeľ školy predkladá zriaďovateľovi na schválenie a sú tam jednotlivé body. Medzi tými bodmi sú aj počet príjmaných žiakov, návrh na výchovno-vzdelávací program, materiálovo-technické. Je tam slovo schváluje. Takže musí to byť v mestskom zastupiteľstve. Áno. Zrejme sa vám to možno zdá. Zdá, že to je veľa. Pán Bakoš. Jedna otázka. Píše uznesenie, že by malo byť deti 200 až 220, tomu rozumiem, že tam je nejaký interval, ale nerozumiem tomu intervalu 16 až 18 zájmových útvarov. Čo to znamená? Ja rozumiem, ale nemyslím útvary, ale že prečo tam interval, prečo tam dajme tomu predstavu, že by mať 16 krúžkov? Z toho dôvodu, čo povedala pani riaditeľka, si to môže odpovedať, ale ja som to ponímala tak, že jednoducho podľa prieskumov, ak sa naplnia jednotlivé tie oddiely, či tie krúžky budú fungovať alebo nebudú fungovať, tak som sa to ponímala, áno, lebo ak sa nenaplní, bude tam budú odvoľať deťom nejaký kružok, tak ho neodvoľať, takže od tých 16 a 18 zaujímavých útvarov. A momentálne koľko, prosím vás? Koľko je momentálne tých útvarov? Koľko je momentálne útvarov v rámci centra voľa? Momentálne sa to pohybuje na okolo 190. To je počet útvarov? Útvarov. Krúžko koľko? Krúžko mám 14. 14. A vieme zhruba, aké by boli iné krúžky, keď už dáme tomu číslo 18. Aká bude ponuka na budúce? Už máme nejakú predstavu? Budeme fungovať v tom režime, ktorý sme mali aj teraz, čiže za športom budú tie fotbalové krúžky, prípravka, predprípravka, mladší žiaci, starší žiaci, dorast, potom detská atletika, pohybové hry, kolky, tam bude vlastne, budú začiatočníci aj mládež, takisto aj karate bude začiatočníci aj mládež. Čo sa týka estetických krúžkov, tak to bude tanečná, pohybo, mažoretky a prvosienka. Pokiaľ sa nejaký záujem objaví počas leta alebo aj v priebehu školského roka, že by deti mali záujem o nejaký krúžok, ktorý momentálne akože nie je, alebo ak budeme proste mať nejaké signály, tak samozrejme do ponuky dáme aj nejaké nové zaujímavé útvary, takže je to všetko také,
navážkať, že v podstate o čo tie deti budú mať záujem. Jedni odchádzajú, druhí prichádzajú, takže je to v podstate taká migrácia. U nás je členstvo otvorené počas celého školského roka, čiže v podstate u nás do krúžku môže vstúpiť člen kedykoľvek, v ktorom mesiaci, takže ono je to také otvorené a tie počty sa samozrejme potom aj pohybujú. Nie sú rezolutne každý mesiac rovnaké. A ešte jedna vec, všetko sú dohodári, tí zamestnanci, čo tí krúžky vedú však? Dohodárov budeme mať okolo 10, vidíme teda, ako sa nám naplňa tieto fotbalové zaujímavé utvary, ale v podstate tam len dochádza vlastne akože k zmene, tam budú noví, ale ináč akože pokračujú tí dohodári, ktorí sú už dlhodobo akože u nás. Ďalšie otázky? Keď nie, uzatváram rozpravu, dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje počet príjmaní detí do centra voľného času na očúfania Kráľa Žarnovica, 200 až 220 členov, 16 až 18 tých záujmových útvarov na školský rok 2023-2024. Hlasujeme. Ďakujem, všetci sú za, nikto nie je proti, sa nezdržal hlasovania. Ďalším školským subjektom je základná škola na ulici Fráňa Kráľa. Pani riaditeľka magistra Miroslava Centerská, máš slovo. Dňa 4. a 5. apríla sa v našej základnej škole uskutočnil zápis do prvého ročníka. Zúčastnilo sa ho 60 detí a zákonných zástupcov. O odklad povinnej školskej dochádzky požiadali 5. zákonní zástupcovia, takže nám do nového školského roku nastúpi 55 žiakov do prvého ročníka. Budú rozdelení do troch tried, do 1. A, B, C triedy. Tento dokument rovnako obsahuje doplnenie, kde uvádzame aj koľko v tomto školskom roku nám ukončuje nižšie sekundárne vzdelávanie, čiže je to 51 žiakov 9. ročníka a v 8. ročníku nám ukončujú dve žiačky, jedna odchádza na bilingválne gymnázium a jedna žiačka ukončuje 10-ročnú povinnú školskú dochádzku. Takže spolu v budúcom školskom roku predpokladáme 473 žiakov, na prvom stupni 219 a na druhom stupni 254 žiakov. Ďakujem. Otváram rozpravu tomuto materiálu, kolegovia. Pýtajte sa, nevyrušujte, alebo náhlas sa pýtajte. Zachytil 10-ročnú povinnú školskú dochádzku, alebo 10-ročnú dochádzku, tak zrejme asi prepadol. Ušlo mi to, tak to mi vysvetľovali, ospravedlňujem sa za zabávanie, ale... Dobre, ďalšie otázky k tomuto bodu. Keď nie, ukončujem rozprávu, dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje počet príjmaných žiakov do základnej školy na ulici Fania Kráľa 838 Žarnovica, a to je 55 žiakov do prvého ročníka a počet tried do prvého ročníka 3 triedy na školský rok 2023-2024. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nedržal. Ďakujem. Tuto máme posledný školský subjekt, a to je základná umelecká škola. Pani riaditeľka, pani akademická mandátka Zuzana Komendová, nech sa páči, má slovo. Ďakujem za slovo. Takže v základnej umeleckej škole Žarnovica sa realizuje odbor hudobný, výtvarný, tanečný a literárno-dramatický. Návrh na počty príjmaných žiakov v školskom roku 2023-2024. Do hudobného odboru 45 žiakov, výtvarný odbor 40 žiakov, tanečný odbor 25 žiakov, literárno-dramatický odbor 15 žiakov. To sú čísla, ktoré sme plánovali. Chcem to aktualizovať. V štvrtok, v piatok, 8. 9. júna sa konali v základnej umeleckej škole v Žarnovici prijímacie skúšky do všetkých odborov. Na prijímacích skúškach sme prijali spolu 68 nových žiakov, do hudobného odboru 23 žiakov, výtvarný odbor 16 žiakov, tanečný odbor 20 žiakov, literárno-dramatický odbor 9 žiakov. Podľa predbežného prieskumu, ktorý si robili triedni učitelia, o počte zostávajúcich žiakov od 1. septembra pokračuje v štúdiu v jednotlivých odboroch. V hudobnom odbore 103 žiakov, vo výtvarnom 67 žiakov, v tanečnom 28 žiakov a v literárno-dramatickom odbore 10 žiakov. Tento počet je ešte otvorený, takže ešte budeme mať v septembri dodatočné skúšky. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. Keď nie, tak dávam hlasovať.
Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje počet prijímaných žiakov do základnej umeleckej školy na ulici Dolnej Žarnovici, a to v počte 125 žiakov a počet otvorov 4, hudobný, výtvarný, tanečný, alterno-dramatický pre školský rok 2023-2024. Sme prešli plynule bod 13 a ideme na bod 14, kde sú informácie o pedagogickom organizačnom a materiálnom technickom zabezpečení výchovno-vzdelávacieho procesu v školách a v školských zariadeniach zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. Pre takýto subjekt je materská škola na ulici Andreja Sládkoviča. Pani riaditeľka Antalová, máš slovo. Ďakujem. Školský výchovno-vzdelávacia činnosť v materskej škole sa podľa školského vzdelávacieho programu začne 4. septembra 2023. Materská škola pracuje podľa školského vzdelávacieho programu Mravenisko a poskytuje vlastne predprimárne vzdelávanie pre deti od 2 do 6 rokov. Poskytujeme aj vzdelávanie detí, ktoré pokračujú v plnení povinného predprimárneho vzdelávania. Umožňujeme aj individuálne vzdelávanie v súlade so školským zákonom. V materskej škole sa bude pracovať podľa štátneho vzdelávacieho programu v heterogénnych ako i homogénnych triedách. Potom sme tu rozpracovali dočasné prerušenie alebo obmedzenie prevádzky, ktoré budeme vlastne realizovať počas školského roka na písomný návrh riaditeľky, ale so súhlasom zriaďovateľa s ohľadom na efektivitu prevádzkových nákladov. Tam sú aj jednotlivé časové harmonogramy rozpísané. Potom tu mám organizáciu tried a vekové zloženie detí, to ste mali vlastne v materiáli rozpísané, ktoré pani učiteľky budú v akej vekovej skupine pôsobiť. Potom je tam vlastne počty detí, vlastne v triedach sú predbežné, rozhodnutie o prijatí sa vydávajú až do 30. júna. V školskom roku 2023-2024 chceme naďalej pokračovať v odbornej pomoci aj deťom, ktoré si vyžadujú zvýšenú pozornosť zo strany školského špeciálneho pedagoga a pedagogického asistenta. Požiadali sme o projekt Podpora pomáhajúcich profesí 3. Ešte nevieme, koncom júna by už mal byť výsledok, že či sme teda postúpili a budeme naďalej pokračovať. Ďalej je tu rozpísaná prevádzka tried, schádzanie a rozchádzanie detí. Čo sa týka materiálno-technického zabezpečenia, materiálno-technické zabezpečenie materskej školy je v súlade s jej zameraním poskytnúť predprimárne vzdelávanie súčasťou je primerané materiálne vybavenie hráčkami, školskými a didaktickými pomôckami zameraných na vykonávanie individuálnej ako skupinovej edukačnej činnosti. Edukačné pomôcky budeme priebežne doplňať podľa potreby počas celého školského roka, aby splňali požiadavky na rozvoj kompetencií dieťaťa. Ďakujem za slovo. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Tak nie, tak končujem. Nemáte z neho, budem sa pýtať. A dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje informáciu o pedagogicko-organizačnom a materiálno-technickom zabezpečení výchovno-vzdelávacieho procesu materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča v Žarnovici na školský rok 2023-2024. Hlasujeme. Všetci sú za, kto nie je proti, nikto sa nezdržal hlasovania. Ďalším školským subjektom je Centrum voľného času. Pani riaditeľka. Takže v školskom roku 2023-2024 navrhujeme pedagogické organizačné zabezpečenie následovné. V podstate tam, čo sa týka interných zamestnancov, tam sa nič nebude meniť. Ja, teda ostávame len dve, ja a pani Kopčáková. Jeden nepedagogický zamestnanec, ktorého máme na upratovanie, na úväzok 0,25. Počítame s 10 zamestnancami na dohodu o pracovnej činnosti, v podstate 9 budú vedúci záujmových útvarov a jeden zamestnanec je na účtovníctvo a spracovanie miest. Keďže som už hovorila, že futbalové záujmové útvary nám začínajú okrem tých predprípravkárov a prípravkárov už v auguste, takže v podstate začíname školský rok pre futbal v auguste, ostatné záujmové krúžky budú začínať v septembri. Čo sa týka na zabezpečenie našej záujmovej činnosti, využívame na základe zaznúdnených vzťahov malú a veľkú telocvičňu v základnej škole na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici a takisto využívame aj priestory miestnej kolkárne v Žarnovici. V prípade vyššieho záujmu uvádzam, že ak by sme naozaj nemali kde umiestniť niektoré záujmové útvary, tak budeme jednať aj s vedením
strednej odbornej školy v Žarnovici ohľadom zabezpečenia telocvične. No a čo sa týka v školskom roku materiálno-technického zabezpečenia, no nejaké malé veci sa tam kupovať budú, ale jednoducho akože z nášho rozpočtu nejaké veľké zázraky si dovoliť nemôžeme. Ale vždy v koncu roku sa dokúpia aspoň nejaké malé veci pre fungovanie záujmových útvarov. Toľko, ďakujem. Ďakujem, otváram rozprávu k tomuto materiálu. Pán Lakoš. Ja sa spýtam, že sa je vypovičené priestory, základná škola a kolkáreň, ako to bude so štadiónom futbalovým? Kedy sa bude zmluva podpisovať o vypovičke, alebo aká je tu predstava? Zmluva so základnou školou sa bude podpisovať v podstate v septembri, alebo posledný augustový týždeň a takisto aj s kolkárňou. A s mestom o vypovičke športov a reálne na... To budeme riešiť v pondelok na zasadať občianske združenie a máme vypracovať spolu s vedením aj s pánom viceprimátorom nejakú zmluvu, nejakú koncepciu, ako vlastne budeme pokračovať. Takže v podstate v tejto zmluve ja si myslím, že dojde nejak prvý, druhý júlový týždeň alebo vlastne vtedy, kedy ukončíme práce na tých zmluvných vzťahov medzi MFK a Centrum voľného času. Keďže MFK ako občianske združenie dalo výpoveď z výpožičky a tá končí asi 1.7., tak si musia potom aj tí futbalisti uvedomiť, alebo to vedenie v tom klube, keďže riešime test Centrum voľného času detí, mládež, prípravku, že keby sme riešili len my Centrum voľného času a mesto, teda oni sú zastrešení pod občianským združením, čo teda vlastne? Chceme tú výpožičku, nechceme, chceme výpoveď, nechceme, to je také, toto je ešte veľmi ako dôležitá informácia, teda v pondelok si musíme k tomu sadnúť a navrhnúť, lebo keď si povieme, že samotní futbalisti, čo sú deti, prípravka a dorast, tak sú pod, budú teda za združenie, budú je pod občianským združením, teda MFK, ale financovanie je cez Centrum voľného času, ale tu je zmluva medzi mestom a MFK, čo sa týka na futbal, na tréningy a z toho vlastne dalo občianske združenie výpoveď. Takže mi to pripadá, tu každý týždeň išla nejaká žiadosť, jablká, hrušky, tekvica, ešte neviem čo všetko, jeden chaos z toho, ako jednoducho je. Jeden chaos a pokiaľ nebudú orgány fungovať tak, ako majú fungovať, tak to bude veľmi zlé a budeme asi fakt musieť hľadať potom spôsob, ako s Slovenským futbalovým zväzom, aby bol partner Centrum voľného času, pretože jednoducho my neprídeme na koniec. My keď chceme vyriešiť jednu vec, tak ďalšie dve vybehnú úplne z iného konca v tejto partii. Ja sa len preto pýtam, že sezóna začne niekedy v polovici augusta a kružok bude asi fungovať do toho času, deti asi nikde musia hrať. Na to sa malo myslieť skôr, pretože jednoducho výpoveď išla, teda prišla žiadosť o výpoveď, a teraz čo ďalej? My máme sa niekoho pýtať z mesta, vy ste si to nerozmysleli, alebo chcete hrať, nechcete hrať? Ja som myslel, či bude zmluva v výpožičke medzi Centrom voľného času, keď budú mať už krúžok, záujmový útvar a medzi mestom. A kde budú vlastne deti hrať futbol? Takto, deti myslím, nie dospelí deti. Tu ide o to, že tie deti, ktoré sú ako krúžok, oni sú predsa budú prihlásení do súťaže, tak oni nebudú ako krúžok, oni budú síce pod Centrom voľného času financovaní, ale oni predsa budú prihlásení pred občianským združením MFK. Ja tomu to rozumiem, tam ide o ten vzorec, teda, a deti hrajú tú sezónu. Práve, že potom tí starší, ktorí dali tú výpoveď, tomu výpožičku, tomu štadióna, tak potom mysleli na koho, neviem. My zachraňujeme deti, mládež, tým, že financujeme do Centra voľného času, ale toto je ešte stále, oni sú vzťahom aj MFK, a MFK dala výpožičku. Áno. Len sa pýtam to, toto je téma asi uzatvorená, si myslím, bo tam už sa blíži koniec mesiaca, len teda už keď sa peniaze presunuli v rámci rozpočtového opatrenia na Centrum voľného času, budú mať momentálne zdroje, aby od augusta sa tam hrali futbal, tak očakávam, že tam bude nejaká zmluva medzi mestom a medzi Centrum voľného času, aby na akej ploche to futbal sa mohol hrať. Aspoň takto ja to musím vedieť. Len stále si musíme povedať, že deti v Centre voľného času, aj keď sú financované cez Centrum voľného času a zachraňujeme túto situáciu, stále sú v združení občianskom MFK, lebo tí idú prihlasovať do súťaži predsa. Tak som tomu porozumela. To znamená, že jednoducho vedenie MFK by sa malo zaujímať o plochu. Rozumieš ma, čo chcem povedať? Nepresúvajte to stále na mesto a na Centrum voľného času, jednoducho tí kompetenti, ktoré sú tam, pretože
Teraz čo? Predložila by som dneska sem zmluvu, správa majetku a točíme sa. Točíme sa stále len dookola, začarovaný kruh. Ale keď sme sedeli na tom prepnutí poslancov, prestupí to znova debata o tom, že vlastne tá zmluva o výpovičke by mala prejsť na centrum malého času. Lebo ten štadión teda, ak nestiahnu futbalisti, čo asi nestiahnu predpokladám, to, tak potom ostaneme v nejakej situácii, že to nemá riešenie. Tak to upravíme, len to je to, že vlastne nám šlo ešte aj o tie súťaže, aby boli teda, aby občianske združenie ako MFK fungovalo, keď ide prihlasovať decka do súťaže. Tak potom, keď my urobíme zmluvu centrum voľného času, tak potom neviem, ako budú tí starší páni alebo tí starší žiadna, tak to už je ich problém. Dobre, ďakujem. Ďalšie otázky na tento voľného času k tomuto bodu. Keď nie, otváram rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje informáciu o pedagogicko-organizačnom a materiálno-technickom zabezpečení výchovno-vzdelávacieho procesu Centra voľného času na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici na školský rok 2023-2024. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Posledným školským subjektom je základná škola na ulici Fraňa Kráľa, Žarnovica, pani riaditeľka. Takže v pedagogicko-organizačnom zabezpečení výchovno-vzdelávacieho procesu uvádzame počty žiakov, uvádzame personálne obsadenie, čiže pedagogickí zamestnanci, ako aj ekonomicko-hospodársky zamestnanci. Rozmiestnenie tried, to znamená prvý stupeň sa bude vzdelávať pavilónov A, B, C, druhý stupeň hlavnej budove a prístavbe. Rovnako školský klub detí bude fungovať v kmeňových triedách pavilónu A, B, C. Ďalej máme uvedené presné počty tried a žiakov jednotlivých ročníkov, organizáciu vyučovania, čiže vyučovacie začiatok a koniec vyučovacích hodín, delenie tried do skupín a spájanie tried, ktoré je na základe platných vyhlášok o základnej škole. Rovnako výchovná činnosť v školskom klube detí, je tam predpoklad šiestich oddelení, pretože je tam okolo 150 detí prihlásených. Je tam rovnako uvádzaná aj prevádzka tohto školského klubu detí. No a v druhej časti materiálno-technickom zabezpečení uvádzame priestorové podmienky školy, čiže učebne žiaci sa budú vzdelávať v 22 kmeňových triedách plus v učebniach, odborných učebniach, v telocvični, ďalej škola disponuje rôznymi kabinetmi a vlastne rôznymi inými kanceláriami. V materiálno-technickom zabezpečení, takže opäť uvádzame, čo sa nachádza v odborných učebniach, aké materiálno-technické pomôcky v kabinetoch, čo sa nám podarilo zabezpečiť, áno, zmodernizovať v tomto školskom roku, a to by som vyzdvihla hlavne priestor od prvého stupňa, a to je kamerový systém, alarm a videovrátnik a rovnako nová nainštalovaná mobilná robotická kosačka. No a zámer, ktorý bol aj tu uvádzaný mestom Žarnovica, kde sa vlastne má začať rekonštrukcia v pavilónoch A, B, C, podľa nejakého teda toho programu, ktoré mesto už určilo. Ďakujem všetko. V tej rekonštrukcii len toľko, že teraz po tom, že sa schválilo rozpočtové opatrenie, tak projektový manažer vyhlási súťaž, tým, že vlastne máme na to nejaký mesiac, aby sme ešte počas prázdnin mohli rekonštruovať tieto sociálne zariadenia. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. Ak nič nemáme, tak končujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje informáciu o pedagogickom, organizačnom a materiálno-technickom zabezpečení výchovno-vzdelávacieho procesu základnej školy na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici na školský rok 2023-2024. Hlasujeme. Všetci sú za, jeden je neprítomný, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. No a opravujeme ešte jeden subjekt, tu máme školské, to je základná umelecká škola na ulici Dolnej Žarnovici. Pani riaditeľka, má slovo. Ďakujem. Organizácia školského roka 2023-2024 sa riadi organizačnými pokynmi Ministerstva školstva Slovenskej republiky pre školský rok 2023-2024. Naše materiály rozoberáme personálne zabezpečenie pedagogických zamestnancov v školskom roku 2023-2024.
Vo vedení školy je riaditeľkou akademická maliarka Zuzana Komendová, zástupca riaditeľa Eva Branická a pedagógovia, ktorí vyučujú odborné predmety, individuálne hry na nástrojoch, spev, výtvarný odbor, tanečný odbor a literárno-dramatický odbor. Od septembra 2023 budeme mať zmenu, že budeme mať zastupujúcich učiteľov nového na husle, lebo nám teraz odchádza a materskú dovolenku pani Janštovú bude niekto zastupovať. Ďalej je v dokumente spomínané materiálno-technické a priestorové vybavenie školy. Škola sídli v budove kultúrneho domu na Dolnej 25, kde je sústredené vyučovanie všetkých odborov. Máme k dispozícii triedy pre hudobný odbor, pre tanečný odbor, tanečnú sálu, pre výtvarný odbor, dve odborné učebne, pre literárno-dramatický odbor, priestory, tanečnej sály a prípadne triedu v hudobnom odbore. A po dohode s oddelením kultúry by sme chceli využívať javisko v sále kultúrneho domu. Tanečná sála slúži aj pre interné koncerty, má kapacitu 80 miest. Na priestory pre reprezentáciu výtvarných prác slúži interiér školy. Ďalej máme zborovňu, riaditeľňu, malé registratúrne stredisko. Podmienky vyučovania sú na primeranej úrovni, všetky miestnosti sú zariadené funkčným nábytkom, hudobnými nástrojmi, internetovým pripojením, ktoré spĺňajú štandardné požiadavky na pracovnú a výchovnú vzdelávaciu činnosť školy. Od septembra 2016 škola využíva informačný a riadiaci systém IZUŠ, cez ktorý vedieme pedagogickú agendu. Nevyhnutnou súčasťou priestorov pre tanečný odbor sú šatne, ktoré však dispozícia kultúrneho domu alebo našich priestorov. Nebolo to tam zapracované. Vo výtvarnom odbore chýbajú počítače na výučbu predmetu počítačová grafika a práca s digitálnou fotografiou. Materiálno-technické vybavenie v jednotlivých triedách plánujeme podľa finančných možností doplňať a modernizovať. Ďakujem. Ďakujem aj ja, teda rozpráva k tomuto materiálu. Ak nemáte kolegovia otázky, tak ukončujem rozprávu, dám vám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schváľuje informáciu o pedagogickom organizačnom a materiálno-technickom zabezpečení výchovno-vzdelávacieho procesu základnej umeleckej školy na ulici Dolnej v Žarnovici na Školský rok 2023-2024. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prišli sme k bodu 15, kde máme návrh výchovného programu školského klubu detí v základnej škole. A je to vlastne školský klub detí v Čielka v základnej škole na ulici Fráňa Kráľa Žarnovica. Materiál predchádza pani magistra Miroslava Cenderská. Ďakujem. Tento výchovný program Šťastné Čielky bol schvaľovaný v septembri v roku 2022, ale potrebovali sme urobiť v ňom mierne úpravy, pretože ministerstvo školstva v tomto pol roku vydalo nový vzorový výchovný program, ktorý vlastne predpisoval nejaké zmeny, ale sú to malé úpravy, ktoré sa týkajú hlavne výchovných oblastí, teda tematických oblastí výchovy, kde z pôvodných 6 oblastí sa vlastne vytvorilo len 5 oblastí, zmenili sa mierne názvy a doplnili sa ciele do nich. Takže to sú iba ostatné veci, ostali nezmenené. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Otváram rozprávu tomu za materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozprávu, dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje výchovný program školského klubu detí v Čielka pri základnej škole na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici. Hlasujeme. Všetci sú za. Nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ja sa chcem poďakovať pani riaditeľkám. Ak tu môžu odísť, ak tu môžu ostať, je na nich. Ďakujem pekne a prešli sme prihľadne k bodu 16, kde je informácia o zvolení člena predstavenstva do Slovenskej vodárenskej spoločnosti Aktivová spoločnosť Banská Bystrica. Tým, že vlastne minulý rok prebehli na jeseň voľby, tak bol uvoľnený post na člena predstavenstva, kde doteraz pôsobil starosta obca Ladomecká Vieska. Bola som oslovená
z Možiarsky región, kde vlastne ma primátori dvoch miest a starostovia navrhli a schválili a tým pádom delegovali na pozíciu člena predstavenstva, kde dozorná rada ma schválila za člena a od 1.6. som vlastne členkou vodárenskej spoločnosti AS Banská Bystrica. Túto informáciu vám podávam, aby ste mali, drahí kolegovia, takisto o tom vedomosť. V súlade s ustanovením článku 5 zákona 357/2004 ochrane verejného záujmu pri výkonnej funkcii vedení funkcionárov z nejvyšších predpisov sa s účinnosťou, som sa teda s účinnosťou 1.6. zdala práva na finančnú odmenu za výkon funkcie člena predstavenstva STVS AS Pacienta testa 5, Banská Bystrica. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. Ja by som chcela spomenúť poslancom, že my ako mesto máme vo vodárniach 37 302 kusov akcií, jedna akcia má hodnotu 34 eur, čiže spolu je to 1 268 268 eur. Ja doplním informáciu, prídu, je informácia na ekonomický ústek, čo má posledné informácie, tak hodnota akcií išla hore, lebo sa zvýšilo základné imanie spoločnosti a tým pádom tá hodnota išla na 41 eur, čo máme nyní akcie vo vodárenskej spoločnosti. 31.12.2022. Áno, to je hraná informácia a toto teraz vlastne bude od 1.6. myslím. Takže, ak nie sú otázky na moju osobu, tak dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o odvolení člena predstavenstva inžinierky Kazimírovej do Stredoslovenskej vodárenskej spoločnosti AS Banská Bystrica. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti. Ďakujem pekne, prešli sme do bodu rôzne. Ja by som len využila fakt na krátko, lebo sme už tu dosť dlho informácie, ktoré nezachytili ešte informáciu cez možno sociálne siete, cez rozhlas. A teraz to bude v Žarnovickom občasníku, že od 1.6. v Žarnovici máme vytvorené konzultačné pracovisko Centra právnej pomoci. Konzultačné dni a hodiny sú prvý a tretí týždeň v mesiaci od 7:30 do 12:30, medzi tým je prestávka od 11:00 do 12:00. No a na predbežné konzultácie je potrebné sa vopred objednať, telefónne číslo 0650 105 100, alebo teda na mailové adresy, máme to zverejnené na stránke, alebo informácie spodajú aj v klientskom centre. A môžu vlastne sa zaujímať tam všetci osoby, ktoré obchodné, občianske, rodinné právo, okrem trestného práva. To je jedna informácia a potom druhá informácia, ktorú mi nechal kolega Hudec, keďže tu už nie je. Peťo Kmeď sa pýtal v minulosti na to čipovanie majetku občanov, že teda či súhlasia tými kukanádobami si sa pýtal, takže vlastne samosprávy sa doteraz nestretli s tým, že by teda mali mať súhlas na čipovanie kukanádob, ani teda súhlas, nesúhlas. Ak bude schválené VZN-ko ohľadom tohto, takže jednoducho každý občan bude mať povinnosť sa zapojiť do tohto zberu, no ak nebude mať nádobu začipovanú, nebude mu odvezený. No ak sa čip pokazí v prípade, ak sa automatický zberový systém nezahviduje teda čip, je toto ohlásené svetelným znamením na vozidle, takisto na miesto výsypu sa zobrazí na mape ako výsyp neregistrovanej nádoby. V prípade, ak by bol problém so snímacom zariadením, je možné ešte dodatočne vykonať ručnú registráciu výsypu nádoby, ak bude problém v čipe, je možné ho vymeniť. Zmena platieb, to vlastne záleží potom, keď uvidíme, aké hodnoty, máme to skúšobne, ako som spomínala na tom pracovnom rokovaní. To všetko bude výsledkom potom toho, keď zistíme, o aké množstva sa jedná. No a zvýšenie nákladov na zber na základe povinností mechanicko-biologickej úpravy bolo uvedené detailne vysvetlené spolu s uvedením cien maily, ktoré vám kolega pán Hudec poslal 13.4. Takže ten mail, keď si potrebujete, tam sú tie ostatné veci k tomuto. Z mojej strany toľko. Ešte. Takže ja by som vás chcela informovať podľa toho plánovaného harmonogramu zasadnutí mestských zastupiteľstiev, ktorý ste vlastne brali na vedomie ešte v decembri. Sme mali v pláne mať zastupiteľstvo 27. septembra, ale keďže sme toto zastupiteľstvo posúvali kvôli tomu územnému plánu na 13. júna, tak plánované zastupiteľstvo v septembri bude 13. septembra, aby sme teda neporušili ten paragraf 12.1 zákona o obecnom zriadení.
Ďakujem. Mne sa páči ďalšie otázky do rôzneho. Môžeme do otázky. Včera na môj komisiu sociálnu a bola taká otázka, či mesto neplánuje zriadiť sociálny podnik. Ja by som bola veľmi rada, keby sme tak mali hlavne ľudí do tohto sociálneho podniku, čo mám informáciu, mestský podnik služieb, keď aj komunikoval s úradom práce, tak nedostal žiadny ľudí do projektov, ktoré momentálne bežia. Ako mesto sme mali niekedy na malých obecných službách 50 ľudí, máme ledva teraz 13. A mali by to teda byť ľudia znevýhodnení, keď hovoríme o sociálnom podniku. Vidím zmysel vytvoriť sociálny podnik pri mestskom podniku služieb, lebo takíto ľudia, ktorí sú znevýhodnení, nemali by vykonávať možno v tých obciach, ktoré majú len sociálny podnik činnosti, preto sú znevýhodnení, takže pracovať ako normálny zdraví. To vidím jeden problém, ale ja vidím problém hlavne v obsadenosti, pretože na Kosenie napríklad vieme veľmi dobre, že je problém nielen v našom meste, takže ak úrad práce nájde ten počet ľudí takých, aby sme mohli začať na tomto robiť. A ďalšia vec je tá, že to je za 5 ľudí strašná byrokracia papierov, čo sa týka potom financovania a všetkých ostatných vecí. Čo som sa pýtala aj zo Stefani, asi máte informáciu, končí aj kvôli nejakým iným veciam, ale samozrejme to bolo 7 znevýhodnených, z toho boli 3 zo Žarnovice. A tam jednoducho tie peniaze, ktoré si potom oni uplatňovali, to neviem, či to oni boli sociálny podnik alebo chránená dielňa, to by som už ako, takže vlastne tam je problém, tam im štát vysel dosť vysokú čiastku finančných prostriedkov, takže neviem, či na úrade práce sú nejakí ľudia, ktorí by mohli byť poskytnutí do mesta, buď na malobecné služby, alebo na mestský podnik služieb do projektov, ktoré momentálne sú otvorené. Ja kontext približím, končená matkačná činnosť, v tom formáte, ako teraz fungovala cez zákon o službách zamestnanosti, takže tam nejakí ľudia asi ostanú plus Stefany. Vlastne z toho tá idea vznikla, alebo táto téma sa otvorila, kvôli tomu, že ten nejaký personál, ktorý by tie podmienky spĺňal, by k dispozícii mohol byť, mimo tých, ktorí sú štandardní. Čo sa týka tých klientov zo Stefany, tam sú 3 zo Žarnovice, s trvalým pobytom. Ja boli za mňou, rozprávali sme sa, ja som kontaktovala niektoré firmy, ktoré sú tu v okolí, či im vieme ich zamestnať. No, bohužiaľ je problém. Keby boli možno záhradníci, že majú k tomu vzťah, tak tam by nebol problém, ale nejakých také, že nejaké tie pomocné práce vo výrobe oni nemajú. Na tých záhradníkov tam, hej, ale to by sme potom možno na mestský podnik, keby sme mali záhradník, aby sme uvítali, ale to chlapci a táto pani jednoducho túto prácu nechcú vykonávať. To rozumiem, len akože kontext ešte raz, tí ľudia, ktorí končia aktuálnu činnosť v rámci nášho zákona, ktorý momentálne, ešte sú z projekty, asi nejaký 12 alebo 13, tí budú v princípe k dispozícii. Pre takýto model potenciálne. Uvidíme, budú voľby, možno sa zmení systém. Neviem, lebo ako fakt týchto 12 ľudí, ktorí sú nápomocní tomu pánovi, ktorého sme zamestnali my cez mesto, ale vieš veľmi dobre, pracuješ s tými ľuďmi, ako sú zdatní, čo všetko, aké sú návyky do práce, je to veľmi zložité, pretože keď niekto je 25 rokov na úrade práce, tak ťažko sa začlení, kde má chodiť každý deň. Oni keby boli vhodný, tak už dávno ich zoberie mestský podnik služieb cez nejaké projekty, ktoré sú aj zamestnali niektorých, čo sa týkalo cez úrad práce, aj skončili s nimi. A to sú jednoduché práce na kosenie ručné. Takže toľko. Ďakujem, no, len zbrenie otázka dňa, to som správne, hej? Nie. Radím od... Trošku viacej, ale to zvládneme. Čo sa týka, ešte sa vrátim k tým zápisnicám, alebo odznelo, že teda nemáte žiadnu k dispozícii, za komisiu kultúry bola posielaná aj prezenčka, teraz som komunikoval s Lukášom, tak to by malo byť v poriadku, ak tam je nejaká nezrovnalosť, tak ja k dispozícii nemám tieto materiály. Ja som to z toho dôvodu povedala, že podľa starého VZNK sa vlastne dáva primátorovi, tak tým stále som vyčíslila. Ja som to aj Lukášovi hovorila, aby mi poslal tú zápisnicu, že nech mi pošiel, aby sme mohli komunikovať ďalej s projektovým manažérom. Neviem, takto mám informáciu od neho. Potom, čo sa týka podnetov od občanov, tak je to síce most v správe VUC, ale či by sme, ktorý sa ide rekonštruovať, ale či by sme možno, že vedeli pri tej rekonštrukcii, alebo aj teraz už vyriešiť zrkadlo, ako sa prestektora Hronská, či Potočná? Tá, čo ide na Rolkavicu? Hronská. Hronská, čiže Potočná.
to je tá druhá strana, ako sa ide napríklad od pána Tomko od servisu, ako sa vychádza von, či by sa tam mohlo dať zrkadlo, lebo tam, keď je človek v tom uhle vedľa zastávky, tak nevidí doprava ďalej. Cez most. Cez most, áno. Čiže ak by sa to dalo s nimi nejako odkomunikovať? Mohli náš, ale toto vlastne oni s tým nič nemajú. To bude osadené na našej miestnej komunikácii. To znamená, že jednoducho my musíme urobiť projekt. Je to trochu zdlhavejší proces, treba byť trpezlivý, lebo to nie je také jednoduché, ako to bolo v minulosti, že sme sa dohodli, prišiel dopravný inžinier, povedal dobre, osadili sme značku a išli sme ďalej. Teraz musí byť na všetko dopravný projekt, ale ak si dobre spomínam, tak Bystrickú ulicu sme už riešili s oddelením výstavby, kde vlastne mali komunikovať ohľadom tohto projektu. Nie je to pani Donovalová, tak pani Brodská poznácia, spýtame sa jej, že či tam náhodou nebolo aj riešené toto zrkadlo. Potom, čo sa týka týchto organizačných vecí, alebo teda technických, tak ja som sa pýtal vtedy na prechod pri škôlke z toho hľadiska, ale to sme tuším asi, tam, keď ráno je situácia dopravná, tak auta stoja v podstate na tom, čo sa volá chodník / parkovanie pri cirkevnej škole. A je tam dosť veľký problém, napríklad keď idú s kočíkmi prejsť tade, keď využívajú ten chodník. Či je možné prepojiť tie dva chodníky, to som sa pýtal už tak dávnejšie. Ten novo vybudovaný s pôvodným cez cestu, že by som spravil ešte jeden prechod, ktorý by slúžil. Len prechod prechodcov je problém, lebo tam musí byť nasvietený, aj keď teda ho využívajú, cez nasvietený a neviem, či tam sú pouličné lampy, neviem. A na čo poznačí, treba sa pozrieť. A ešte ďalšie, keď si to spomínal, ten prechod prechodcov smerom ku pekárni, už si spomínal, ale tam je križovatka. Takže to by určite neprešlo, ale pán načelník, poznám si tieto informácie a komunikuj. Toto som myslel vtedy. No tak to nie, je vlastne, to je vlastne, to sme hovorili, len asi ti nemáš spätnú väzbu, že prechod prechodcov je vtedy účinný, keď je tam osvetlenie, ale v tomto prípade, tam, kde si ty navrhoval, to je vlastne križovatke od pekárne sa vychádza, takže dosť tam majú ešte tí majiteľia, tu je, že aké vybehnú. Je to načelník mestskej polície, môže sa k tomu vyjadriť. Tam by to bolo trocha problematické a samozrejme ten prechod prechodcov musí byť znova všetko schválené, tak ako to má byť. Áno, musí byť projekt a vlastne musí byť odsúhlasený takisto dopravným inžinierom. On sa príde na miesto pozrieť a zhodnotí, že či je to bezpečné pre chodcov alebo jednoducho návrh zamietne. Pri, ako sa vychádza z osiedliska Mierová pri bývalom Elektre, Limo, ako sa to kedysi volalo, či by bolo možné, neviem, či už teraz, alebo do budúcna zrezať tie kríky, ktoré sú tam aspoň o pár centimetrov nižšie, lebo keď je človek na úrovni tej križovatky, tak nevidí, či má chodca alebo auto na tej strane. Čiže ako sa vychádza stade pri Lime, či by bolo možné to tam trošku znížiť, taký ten odsek, že by bol. Živý sme už iniciovali, ten sa už znižoval, je to pán konateľ, už dohadu za pána Gučíka ešte, ja som iniciovala skoro o pol metra tú prvú časť tuná, ale vyzerá, že bude treba asi po celej dĺžke, alebo teda aspoň ako sa odbočuje, ako sa odbočuje na mieru, ako je detské ihrisko. On z našej strany od Fraňa Krála, od Reviny je znížený možno na 5 metrov po dĺžke a o pol metra. To znamená, že aj z druhej strany. Nejako tak upraviť, aby to vyzeralo. No. To zase nie, ale lebo keď auto si človek ešte ako tak všimne, ale deti, čo tady chodia, tak majú nejakú výšku tie deti, takže. A keď hovoríme o tom, pán konateľ, ešte bude dobre možno tie puka nádoby, ono sa niekedy podarí, že keď ju vysypú, tak ju položia tak nešťastne, že keď sa odbočuje z tejto hlavnej cesty na Mierovú napravo, takže niekedy je tak ujde na akoby v ceste, takže treba to posunúť, tam piesta je dosť, len tí, čo vysypajú puka nádoby, nie sa na to tak lepšie pozrú a zasledujú naspäť. V tomto bode, či by sme mohli materiály na rokovanie, čo máme tieto pracovné rokovania mať tiež napríklad na webe a nie takto, že si to posielame v mailoch cez nejaké iné externé uložiska a podobne, lebo je to zbytočne komplikované. Podľa mňa, ak by sa dalo vytvoriť teda nejaký podobný priečinok, ako máme na zastupiteľstve, kde sa to všetko nahrá. Neviem, či sa to pani Slobodová by sa vydala vyjadriť. Tým, že vlastne vy máte prístup k materiálom pod nejakým heslom, kde to ona zverejňuje, tak tam zverejňuje s osobnými údajmi, že? Mm-hmm. To znamená, že ona by ten materiál musela celé prekopávať kvôli vám a preto to je zaheslované, vy máte podpísanú močanlivosť
a tým pádom to je vlastne dané materiály sú tak zaheslované a preto to je na tom, na tej stránke našej pod tým heslom. Netvrdím, že nie je zle, práve že ešte tieto pracovné stretnutia, čo máme, tiež dávať tam na mestskú stránku, aby sme si to nemuseli hľadať po mailoch. Do toho zaheslované, aby sme to nemuseli lúštiť v mailoch. Teraz sme to museli stiahovať napríklad cez nejaké externé uložisko, ktoré... No to bolo z toho dôvodu, lebo veľký dokument bol. Viem, a práve preto, keby to bolo... Veľký dokument bol a išlo o to, že vlastne na to pracovné rokovanie si už každé oddelenie pripravuje a ako má, tak vám posielalo aj predstihu niektorým, ako teda mali materiály pripravené, aby sa mohli chystať. Vlastne však maily máte len jedny, ale ja sa pýtam, pán Pedro, teda sa vás pýta aj pani vedúcej, že aby to bolo technicky možné, lebo tým pádom, že každé dva mňa teda zastupiteľstvo tých materiálov je strašne veľa a ona jeden deň len skenuje a dáva to do systému. A keďže aj pracovné rokovanie tieto veci, takže bolo to jednoduchšie poslať, aby sme boli efektívnejší tým vedúcim do mailu. Dobre, posledná vec, čo sa týka rozhodnutia o daní, tak zabezpečovali to teda v úvodzovkách mestskí poštári, hej, kvázi, že chodili zamestnanci. A mal som veľa podnetov, či by to nebolo jednoduchšie posielať normálne poštou, ak je to možné. Ide o to, že vlastne z toho dôvodu sme to týmto spôsobom, vieš, veľmi dobre robil si na pošte, že poštovné je teraz 4,50, hej, za doručenku do vlastných rúk. Je veľmi, Simonka, koľko je doručenka, neviem, okolo 3, alebo 3,50. Test 3 eurá, to znamená, že jednoducho, alebo 3,50, to znamená, že keď to tak odozdalo sa ľuďom, tak tým pádom prevzdali, vedeli, išli a tie ženičky samozrejme mali nejakú na tú doručenú obálku, ale bolo to o mnoho, mnoho menej. Takže spokojnosť bola na obidvoch stranách, že sme teda ušetrili a už je potom na tom občanovi toľko razy, keď občan nebol doma, tak oni išli vo večerných hodinách. Niekedy to práve že ľudia ocenili, že keď prišli večer, nemuseli ísť na poštu. Lebo keď pošta, doručovateľ z pošty išiel, už sa viacej nevracal a musel sa dotyčný vrátiť na poštu. A úložené lehote to nám bolo, to nám to pokrazie aj vrátilo. A tieto ženičky našli toho človeka večer, v sobotu, hockedy a doručili 1921, alebo koľko bolo tých obálok. Dobre, tak v tom prípade, keď teda logicky, keď je to drahšie pre mesto, tak jasné, toto je lepšia cesta, ale aspoň keby nechávali oznámenie. Že boli sme tu, také ako poštári, hej, že kontaktujte nás napríklad na telefónne číslo alebo niečo, pretože ľudia nemali ani šajnu, že boli v tom chode a museli sa s nimi spájať úplne. Lebo keď ich nenájdu ani ráno, ani večer, tak potom sa to nedozvú nikdy. My sme zabezpečili to, aby bolo informovanosť. Aj sme v rozhlase vyhlásili, aj sme na sociálne siete dali, aj na stránku. Nož, nie vždy sa všetkému dá vyhovieť, nedá sa nič robiť, taký je život aj svet. Ale sú mesta, ktoré to robia prostredníctvom zamestnancov, sú mesta, ktoré to robia prostredníctvom tejto dohody, ako sme my mali v tomto prípade s touto pani, alebo s týmito paniami. Takže aj my hľadáme spôsob vždy, aký je aj pre nás najľahší, aj finančne najmenej náročný a možno aj pre toho občana. No tak tentokrát sme zvolili túto cestu, možno na budúce zvolíme inú. Ja netvrdím, že dobre, možno v konečnosti vyhľadáme len dať aspoň nejaké oznámenie, že boli sme tu a tak ďalej, lebo nemá ten človek ako vedieť. Ja čo som mala informácie o tej jednej osoby, tak mi hovorila, že keď nenašla doma, tak sa vrátila. Vrátila sa aj o 2 dní, znova išla tou cestou, takže oni nespomínali, že by mali nejaký problém. Taký, viem, že na odľahlých miestach, ako dve miesta hore už nešli, keďže tam pokrát, keď majú ľudí a psíkov, že jednoducho nemôžu sa dobiť, uchať. Ale podstatná vec je, že skoro 2000 obálok bolo doručených, v termíne možno 3-4 týždňov, 5 mesiac, hej, zhruba. Mesiac trvalo, skúsenosť páňami je veľmi dobrá. Ja ano, ako doručovateľ distribujem presne tak. Oni sú ženy z praxe, takže pre nás to bolo tiež prínosné. Ešte niečo? 2003. To nešlo hore, no bohužiaľ. Ešte nemáš záruku, že vlastne to sa neumožné lehote. Pán nám to vráti a to bude doručené. Nič nie kmeť. Pani Škodová, chcem sa pekne spýtať, posledné mesačné uzáverky mesta záväzky po lehote splatnosti na 60 dní evidujeme alebo nie? Už veru som si pripravila do zastupiteľstva, ale
záväzky z našej strany nie, iba pohľadávky. Okay. Lebo záväzky idú všetky cez moje ruky, všetko uhrádzam ja na meste. Ďakujem. Minule som mi dával dobrý pozor, chcem si kúpiť vrecka na bioodpad. Kde to môžem kúpiť? Na bioodpad môžete na oddelenie výstavby. Na oddelenie výstavby? Áno, pokiaľ tvoje ešte tak rozdávajú. Ďakujem. Ešte nejaké ďalšie otázky do bodu rôzne? Keď nie, ukončujem bod rôzne a máme posledný bod, teda predposledný, 18, interpelácia poslancov. Pani Vojtko. Ja by som chcel poprosiť, ak by bol možné spísať nejaký materiál, čo sa týka parkovania v meste, že ako sme na tom, čo ideme ďalej riešiť, keďže už ubehol nejaký čas od posledného rokovania. Takisto by som chcel vedieť, či máme nejaké autovraky, ktoré vieme dohľadať a odstrániť ich z parkovacích miest. Jeden vám môže dať tip potom. A takisto, ako efektívne využívame parkovacie miesta, ktoré majú ľudia vybudované a sú v prenajme, a že či sú možné ešte nejaké plochy takto vybudovať pre ľudí, ktorí by chceli. A posledná vec, že či vieme nejako obmedziť parkovanie firemných vozidiel na parkoviskách. Čo môžem z mojej strany povedať, tak jednoducho tie odstavné plochy, ktoré sú na sídlisku, si budovali občania na základe žiadosti, ktoré si sami vytipovali. Dali si žiadosť, komisia výstavby prešla, vyhodnotila, či tam nie sú siete, či tam teda môže takéto miesto byť, a potom vlastne oni si na vlastné náklady vybudovali. My sme nebudovali nikomu odstavné miesto. Čo sa týka vrakov, tak to je na to náčelník, jednoducho, aby sa na to pozrel. No a firemné auta, ťažko zistíme, ktoré je firemné auto. Nemá to napísané, iba tí, čo majú možno reklamu. Nemáme na to väzenko, aby sme jednoducho firemné auta, ako to vlastne bude v praxi s kontrolou, že to je firemné auto. Niekto môže byť živnostník a má ho na seba napísané a teraz čo, nebude môcť zaparkovať auto. My máme vlastne tam bolo tými značkami dopravnými tieto veľké dodávky, aby teda neboli neparkovali v rámci sídliska. Tie boli tam na 10 tón, to bolo, hej, kvôli tej kalvárii, kvôli testám. No ale viete, je to v ľuďoch. Do rodiny, už ako tuto spomínala pani kolegyňa Vúciová, rodiny teda majú aj 2-3 autá, tým pádom to tomu nezabránime, taký je vývoj, hej, že či teda vlastne je aj výfuky a všetko, bordel z aut. No a ďalšia vec je, že keď niekto má 5 aut a parkuje všetkých 5 aut na parkovisku a potom má garáž, tak to je potom akože v tých ľuďoch, že a niekto príde večera a obieha, tak je to problém. Ako musíme sa každý zamyslieť nad sebou, začať od seba, to je to isté ako pri komunálnom odpade, pri separovaní, že jednoducho idem vyhodiť do komunálneho odpadu komunálny odpad, idem okolo troch nádob na kuchynský odpad a prídem otvoriť kuchynskú nádobu a je tam bordel, ktorý mohli vyhodiť do kuchynského odpadu, ale je v komunálnom odpade. Takže aj toto riešime, to sme riešili aj na zasadnutí dozornej rady a valnom zhromaždení. Môžem povedať na kameru, že auto, ktoré zberá komunálny odpad, tak má kameru a tam sme fakt videli, že ktorí za koľko si platia, koľko majú vriec, ako čo to už to rieši vienské centrum, že jednoducho odstavia auto náhodou naši chlapi a idú možno na vecko a medzi tými nahľadže niekto toľko vriec do auta, že sme boli prekvapení. Dobre, čiže ak by bol možno nejaká informácia? Pán načelník by sa chcel ešte... Ja by som ešte chcel k tomu dodať. Pán poslanec, pýtali ste sa, že na tie autovraky situácia sa tam dosť pre nás zhoršila v tom smere, že vlastne nevidíme to auto, že či nemá platnú STK-čku, ale myslím tým pádom, ako sa tie nálepky začali dávať dole, tak ja neviem posúdiť, že či to vozidlo je v tej lehote STK alebo emisnej. A ďalší problém už nám teraz znova nastáva s týma poznatovacími značkami, ŠPZ-kami. Ja už teraz v podstate tiež ani neviem, či je to vozidlo Žarnovice, alebo je to vozidlo z nejakého iného okresu. Takže stále sa to sťažuje a je to stále len horšie a horšie. Ja som si vždy takto prešiel, lebo pozrel som si na takom aute, kde som teda predpokladal, že má už mäkké gumy a tak ďalej. Pozrel som si tie nálepky, videl som, že je po lehote, tak automaticky som to riešil. Teraz je to problém. A čo sa týka parkovania vozidiel, tých dodáviek,
nie je žiadna legislatíva o tom, že by sme im nejakým spôsobom mohli to zakázať alebo čokoľvek. Jednoducho... Áno, jednoducho, keď sem príde a zaparkuje, nič mu to nezakazuje, nemôžem ja prísť k nemu a povedať mu, že vy tu parkovať nesmiete. Hej, takže, bohužiaľ. V tejto situácii sa nedá spolupracovať s dopravnou políciou alebo s evidenciou motorových vozidel? Nedokážete alebo nemáte nejaký komunikačný kanál, kde si vymeniete informácie? My máme, sme prepojení vlastne na evidenciu motorových vozidiel ministerstva vnútra, takže my si musíme nahodiť v podstate vozidlo a z toho zistíme, ale oni tam zase nevidujú to, či to auto má STKčko, emisnú, to zase robí okresný úrad, takže a tí v podstate nám žiadne evidencie takéto neposkytujú, takže hej, takže to je to. Chcel som ten vek, alebo tú technickú prehľadku, či ma či je spôsobilé. No, to bohužiaľ. To zistíme, ale v tom prípade má spustené kolesa aj obrasené trávou. No. A cez zimu možno, keď zapadnú ten sneho, že ho majiteľ rýchle neumietne. Takže to všetko iným spôsobom sa snažíme dopatrať a zistiť, že či fakt užíva po tej lehote, alebo nie. A takým spôsobom. Hej. A potom následne to snažíme sa vyriešiť, aby ten vrak odpratal. Takže ak je nejaký vrak, dajte mi informáciu, ja sa na to pozriem, ale vravím, že je to také obťažnejšie. Bolo to o mnoho jednoduchšie, teraz je to ozaj všetko. Ja teraz fakt neviem, že či tie vozidlá napríklad tu na sídlisku, či sú to naše, či sú to naši občania, ktorí ich vlastnia, alebo je to vozidlo z niekadiaľ, inakadiaľ. Sťažuje sa práca aj polícii, pretože takto sme vedeli, že prišiel nám cudzie auto a vedeli sme, aha, toto auto sa nám tu pohybuje, niečo môže sa udiať, ale takto je to o to horšie. Ďalšie veci do interpelácie poslancov. Ešte dokončím, Radim, stačila ti takáto odpoveď, alebo chceš to písomne ešte? Ja som sa pýtal ešte na tie informácie miesta, že či sú na tie vybudované miesta, ktoré si vybudovali občania, či sú efektívne využívané a či je možné ešte vybudovať niekde nejaké ďalšie. To som odpovedala vlastne na to, že no, nie je na efektivitu a myslím si, že využívajú všetci, len ide o to, že oni si ich budovali, majú nájomnú zmluvu, že my sme nebudovali. Ak nájde niekto v rámci mesta, hej, že vhodné miesto, teda sídliska, nebolo to pre ľudí domov, aj keď teda legislatíva hovorí, že už by to teda spoločenstva, ako majú to v Žiari napríklad, hej, ale zatiaľ sme takéto miesta ešte odsúhlasili, ak bolo vhodné, ak nebolo na nejakých sieťach. Pán náčelník? Tieto parkovacie miesta, ktoré sme vybudovali, tak by mali podliehať takisto schvaľovaní dopravného inžiniera. Keď bol tu jeden deň a vlastne sme riešili niektoré situácie, tak on mi povedal, že radšej som to nevidel. Takže aj tie parkovacie miesta by mali byť schválené dopravným inžinierom. No, to bolo samé zlo, že nie sú parkovacie miesta. No. Tak to tak nazýva. Do interpelácie poslancov ešte pán Danko. Ja navštívil ma občan Milan z Tehelne. Nebudem menovať priezvisko, informoval som o katastrofálnom stave Horskej Bystriny na ulici Tehelnej. Ja som ho informoval o tom, že budem to prezentovať v meste, čo sa už aj dialo, bol som to nafotiť. Máme už aj nejaké, ja poviem celá informácia ohľadom mesta, Milan, nazdaj, lebo si povedal, že budeš sledovať. Takže fotografie boli odoznané do mesta, mesto už začalo konať, patrí to povodiu Hrona, dôjde k vyčisteniu tej Bystriny, hádam, keď prídu sa pozrieť. Vodohospodári. Je tam fakt katastrofálny stav, neviem si predstaviť, že keby prišla nejaká prietrž v Mračín, že by to tam sa tie rastliny a jedno zhutnilo po ten most, hej. Tých fotiek som poslal viac na úrad, niektoré som poslal včera, niektoré som odoslal dneska ráno, prešiel som si celý ten tok od vrchu. Takže informáciu z mesta máme, že bude... Nemôžem doplniť len toľko, dávala som to aj na sociálnu sieť, lebo sa Juraj Chovanec pýtal, tam písal o tom, že teda mesto, aby dalo peniaze na bager. Bolo to správe lesov niekedy, teraz to je správe vodohospodárov, kde bol kontaktovaný kompetentná osoba, ktorá pristúpila na budúci týždeň obliadku. Jednalo sa, my sme už kontaktovali ho aj na ležiskách, tam pri vás, tam, čo je tá časť, potom sa jedná o Tehelnu,
Ak ste si dobre všimli, takisto Plakovský potok je správe povedia hrona. Minulé obdobie dávali cez mestský podnik služieb objednávku, že som komunikovala s nimi ja. Tento rok povedali, že nemajú peniaze, že uvidia teda ako bude, tak som hovorila, že osoba, ktorá je zamestnaná cez mesto, pokosí len ochranné pásmo, nebudeme dávať my naše finančné prostriedky, jednoducho je to ich majetok, ochranné pásmo, čo sa týka Klakovského potoka, to je tak zhruba na 2 metre, od vrchu, od Kukučinovej ulici cez Majovú až dole Gronu, jedna a druhá strana. Takže toto je ďalšia vec, ktorú chceme na druhý týždeň, teda oddelenie životného prostredia Gregorová Zuzka pôjde s pánom a poukazujem tieto problémy, lebo ľudia nie sú znali veci, kto je správca, kto je vlastník, kto je a každý len teda, že mesto má dať tak mesto, hej, ale musíme si za každým pozrieť, kto je vlastníkom, lebo ak to urobíme raz, tak jednoducho sa nám to vypomstí, že však vlastne ste to urobili a teraz to už nerobíte. Každý sa stará o svoj majetok tak, ako má. Toľko z mojej strany. Ešte. A ešte bod číslo 2, ktorý sme tam preberali spoločne, bolo to, že nebolo vykosené to priestranstvo, ktoré sa nachádza za jeho pozemkom aj za pozemkom Juraja. Jednoducho tráva, ktorá má vyše metra. Je to tam, síce sa tam krížia dva potoky, jeden, ktorý je menský náhon, druhý je ony. Padla aj taký návrh z jeho strany padol, že pokiaľ by on náhodou bol odmenený nejakou čiastkou, alebo ja neviem, úľavou na dani, alebo niečím, vedel by sa o to priestranstvo starať kosením, aj dvakrát, koľkokrát by bol teda do roka. Neviem, ide tu o nejakú formu odmeny, lebo treba, ak by došlo k tomu, že... Ak má záujem, kosenie sa prihlási na mestskom podniku služieb, môže aj celú tehotnú zazvoľňanie, hľadali sme, dávali sme inzeráty. Ak má záujem fakt, nech sa prihlási na mestskom podniku a dohodne sa na uliciach, ktoré by robil a o ktoré by sa staral. No, možno, že skôr, v okolí. Skôr tu išlo len o to okolie jeho domu. No, môže dobre, tak je okolo domu, tak môže tam ešte kap Andrea Kmeťa, môže tam môžu tieto bočné úzie, ktoré sú prilahlé, dohodne sa na hlavé odmene. Dobre, tak tieto veci rozhovor. Tak. OK, Milan, čau. On ma sleduje online. To nie je vysielané. Ďalšie otázky, ale aj interpelácie poslancov. Ak nie, ukončujem aj tento bod a posledný bod je záver. Ďakujem vám za účasť v dnešnom rokovaní a niekedy možno v apríli, alebo teda v septembri, ale uvidíme teda, že ako bude aj s tým centrom voľného času a hlavne teda vyjadrenie MFK, či nebudeme nič riešiť skôr, pretože ako okolo horúce kaše učíme sa. Ďakujem pekne, dovidenia. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.